Jabko levně zná už skoro každej. Historicky jste s mým kódem ADSAST udělali víc než 3000 objednávek se slevou a za to vám moc děkuju. Na Jabku teď probíhá výprodej a máte šanci si pořídit iPhone, MacBook, iPad nebo jakékoliv příslušenství za skvělou cenu. Kód ADSAST stačí při objednávce napsat v košíku a dostanete tu nejvyšší možnou slevu. Díky, že nakupujete. Přátelé, krásný dobrý den. Já po strašně dlouhý době dělám Survivor podcast, asi po roce, možná po 2. A mám tady nejoblíbenější duo letošní sezóny. To Slovenský je Joe, oheň. Johanka a Vivi. Ahoj. Holky, Ahoj. co se v té hře, já bych to vykopl úplně jako zostra, co se v té hře stalo, tak zvláštního, že jste si tak moc padli jako do oka spolu, protože v poslední scénu, kterou vlastně jednu z posledních, co jsem viděl s váma, jako v těch posledních dílech bylo to, jak jste seděli na té plážičce a láska moja. A hovoríme si, ľubím ťa. Mne sa strašne páčilo, ako to, keď sú tam tie titulky, vieš, Češi robia titulky, tak ja je vrajem, Vivi, ľubím ťa a oni tam milujte. Milujem ťa, jo. Milujte. No. Preklad. Ale pochopili ľubím ťa, čo znamená. Áno. Čo to tam máš v tej ručine? Pitičko? Ježičko, no. Mám žízeň. Je tady horko totiž. Každopádně, takže, dámy, potřebuji vaši odpověď na to. Co se stalo tak signifikantního, proč jste si vy 2 blondýny padli do oka? Kiwi, povedz. Ja by som chcela povedať celý náš príbeh, ale to mám zakázané. No, asi to nehovorme teraz. Niekedy inokedy to povieme, keď bude tikšia... Ty sa stydíš, ty sa hanbíš. Nestydím sa, ale nepotrebujeme víriť vlny. Ďalšie. Je to vtipné, prosím, máme nejakú spoluhistóriu. Jako čistě z ostrova, nebo Zo života. Zo života. Jako ale už my sme sa vôbec nepoznali. My sme sa nikdy z Vivi nevideli Nikdy. naživo. Nikdy. Až prvýkrát, keď som prišla do hry. No a ja si hovorím, no tak to ne, táto. Ajajaj. No ale no tak to ne, táto. Ale ty musíš povedať... Tak ja to poviem No celé, povedz. dobré, A ja ťa budem doplňať. aby som pochopil. Okay. Nebudeme to celé úplne dopodrobná, ale proste long story short je to, že vlastne otec mi pred vstupom na Survivor hovorí, že možno príde Johanka. Mm-hmm. Ja hovorím, že neviem, kto je Johanka. Ja som nevidela ani jej sériu pri mne, takže ja som nevedela, kto je Johanka, hej. A otec mi hovorí, tak ja ti ju pošlem na Instagram. A ja, že jasne, pošli. Poslal mi ju a tam, že tento účet sa nenašiel. A ja. Hovorím si, že čo? Hovorím, otec, nejak mi asi blbne Instagram, že pošli mi to ešte raz a znova. Taky už som si to párkrát řekl, že mi blbne Instagram. Tento účet sa nenašiel. A ja, že počkaj, no má asi bloknutú. Počúvaj. A ona reálne ma mala bloknutú a mne sa to potom nejako pospájalo. Proste chlapi, tak to dajme, hej. Áno, ale že ona to zle. Tam ja som nič nemala spoločné s nikým. Áno, ja som to mala zle vykonštruované a vlastne Vivi mala jednu kamošku, ktorá nejakým tým štýlom bola prepojená nejako v minulosti. Áno, ale ja s tým nemám nič spoločné, ja chuďatko. A tá kamoška už není teď, akoby. Je kamoška stále, áno. Ale ide o to, že oni vlastne, aj to je podstatné povedať, že vy ste spolu bývali a vy ste sa non-stop fotili spoločne a proste všade ste spoločne všetko dávali. Okay. No a ja som išla akože bloknutú kamošku, hej. Ale mne proste nejakým štýlom stále vyskakovala ešte aj Vivi a Srena. Tak to mám na háku, ja si bloknem obidve. Vieš, v tom rauši. Takže som blokla obidve a ja som na to zabudla, samozrejme. Ale ja som nevedela, prečo ma bloknutú, vieš. No a teraz ona tam prišla s tou Kristínou a ja hovorím oťa no tak to je v prdeli. Ja hovorím, keď ona pôjde k nám, tak to je proste koniec a to je proste... Ne, proste no lenže ne. ja som na to zabudla, že mám bloknutú a mne to vlastne až Betty potom povedala a ja, preboha, ty máš Počkaj, a ty keď si ma uvidela, ty si vedela, kto som? Vedela som. Hej, vedela som. To je nějak moc schod okolností. No, to je skoro jako kdyby to někdo nastrčil do té hry. To asi nie úplne. Podľa mňa o tom nikto vlastne nevedel. Ani ja sama som vlastne nevedela o tom, že Vivi mám bloknutú. Až potom, keď mi to Betty povedala, tak mi to ťuklo naspäť, že áno, lebo to je preboha, to je podľa mňa, keď som bola v Love Islande, to je kedy? To je dlouho, no. Tak pardon, tak 6 rokov, 5? Jo, tak 6. No, 6 rokov, 6, takže odvtedy. A ja som vlastne úplne to zabudla. Ja ten zoznam tých ľudí, ktorých mám bloknutý, je dlhý. Takže... Jo? Jo, takže ja to tak ako aj z tej prvej série, keď som bola, takže tam sa to nahrnulo a teraz sa to rozširuje ďalej. Proberem. Jo, takže ja som to vôbec nepozerala. No a ja som potom išla za ňou a ja vravím, že Vivi, že prepáč, strašne ma to mrzí, proste bolo to nedorozumenie, vysvetlili sme si to a tam vznikla obrovská láska. No.
Takže z nenávisti k lásce. Ale úplne, že z 0 na 100, že? Z 0 na 100, no. Že tak teď ste spolu vlastne teda, akoby. Jo, sme spolu. Ja vlastne, keď som v Prahe, tak spím u Vivi, takže bývame spolu. Proste nám to tak vibuje, tá energia. Ja som si myslela, že v živote si akože hľadaš kamarátov, že proste máš nejakých kamarátov od detstva, zo školy a... Dobre? Jo, poďme. Ja to občas tam ale nikdy som nečakala, že ešte v priebehu života si dokážeš nájsť takého kamaráta až úplne, že do života. A ja môžem povedať teraz, že Johanka je proste už človek, čo si myslím, že bude do konca života. V živote. Koľkrát si to v živote řekla? Nebo koľkrát si to v živote řekli tady tú pravdu? Ja nemám veľa kamarátiek. Ani ja. Ja mám z detstva ešte presne zo strednej, zo základnej školy, ako ostali mi také najbližšie mám Besky. Mám proste 2 baby zo Slovenska a teraz prišla ako Vivi do môjho života. Fakt je to tak. Ja takže aj Betty, ale Vivi je, tam je iná tá energia. Ale byl v tom teda chlap. Nejakým spôsobom. Ale vieš, že nič to ako keby, že bol, ale zároveň nebol. Byl a nebyl. Tak. No, že... Zrovna včera jsem někde četl nějaký příspěvek, že vlastně ženy se dávají často dohromady jako v rámci kamarádských vztahů po něčem. Jako ty máš viac takých príbehov. No. V dobrom povedané. Áno, že... Vivi má... Som kamoška. Si nad vecou. Som proste kamoška s bývalými môjho bývalého. To je zvláštní. A tak ja mám podľa takú energiu kamarátsku, vieš, že neviem, ja mám pocit, že tí ľudia ku mne, že najprv možno pôsobím nejakým spôsobom, že som nedostupná a tak, ale na druhej strane proste ty vieš, aká som, ja neviem, jedno, ja idem všade a sa opýtam, mne nič nerobí problém, vieš, že keby v miestnosti, ja neviem, 40 ľudí, nikoho nepoznám, ja tam prídem a opýtam sa niečo, vieš, že ja som taká, že... Nadväzuješ rýchlo, ale koľko hodín? No, takže čaute, nemôžem sa pridať k vám. Mne sa strašne páčilo, zabrnem do Survivoru, keď vlastne bola kmeňová rada, vyhlasovali sme napríklad Standu, hej, keď išiel prvýkrát do toho duelu a buchol si vodu, zobral Evičku. A ona hneď na to asi pár minút, proste tam to bolo, že na ostrie nože a ona, Tani, nebuchol by si mi kokosíček, prosím ťa? Ale popravde, ja som si říkal, že to pravdepodobne asi tak bude. Ale úplne proste... A nikto sa tam s nikým nebavil a ja, prosím, nedáte mi niekto kokos? No, alebo aj Mati, on si vlastne brával aj kokos so sebou na súťaže. A proste my sme sa tam nikto s nikým nebavili v určitých momentoch. Ja som ešte vyhlásila extrémne na kmeňovke. No a ona potom, a Mati to rozobral ten kokos a Vivi, Mati, tak dal by si mi trošku toho kokosičku, prosím. On na mňa pozerá, že teraz si ma úplne... Ale dal. A dal mi však, áno. A to som ja proste, že ja neviem, však neriešim. No. Dámy, ta příprava vás dvou na ten Survivor musela být úplně odlišná, protože ty jsi už v Survivoru byla, vy do toho šla poprvé. Upřímně to pro mě byly vlastně obě vaše účasti, protože jako ze sociálních sítí vím, že jsme se potkali kdysi, takže jsem viděl jakoby podle jména, kdo seš a tak nějak, že existuješ vlastně. A s Joe jsme se viděli taky, i vlastně v podcastu předtím a tak. A říkal jsem si, že obě vaše účasti jsou pro mě jako unexpected. Jakože dost jsem si říkal, OK, jakože zajímavý cast, když si přišla jako do hry. A říkal jsem si, že vaše přípravy musely být jako brutálně jako rozdílný. Tak mě zajímá teďka ta vaše perspektiva, co se před tím Survivorem jakoby dělo, protože tam nějaký čas předtím je. Myslím, že i dokonce jako x měsíců podle mě. No. Nebo měsíc, 2 minimálně si myslím předtím, po tom podpisu. No, ja som dostala ponuku začiatkom decembra, prosince a vlastne už potom v polke januára, teda ledna som letela, takže mala som nejaký mesiac. Okay. A čo sa týka nejakej prípravy, tak tentokrát ani nie. Úplne som si neodopierala cez sviatky, vlastne Vianoce, Nový rok, to jedlo a dobrodky, ktoré sa na sviatky vlastne servíruje, takže som jedla lyžicami obrovskými vianočný šalát. Ale nejaké fyzické veci, ako ja chodím cvičiť, trénovať, takže nič špeciálne sa až tak nedialo, no, tentokrát. Fakt? Ani jako nějaký rewatch prostě předchozích sérií toho, jak si hrála? Pozerala som vôbec práve, že ja som pozerala Austrália versus Svet, kde vyhrala Parvati, takže to bol možno taký pre mňa push a čítala som knihu Good Girls Don't Win, takže tiež od Parvati. Ja takže to boli dve moje asi skôr tá mentálna príprava, tá odolnosť a rozhodnosť toho proste ísť do toho na druhý krát a urvať to, no. No protože mně to právě přišlo, že ve chvíli, kdy jsi přišla, tak jako ty tvoje tahy byly
jako mi to přišlo skoro až jako předpřipravený ve smyslu, že jsem to jako fakt připravila, jako že jdu prostě to absolútne urvat. Tak to na mě působilo. To bolo proste kreované za pochodu spoločne s Alianciou, v ktorej som bola vždy a riešili sme aktuálnu situáciu, ktorá sa stala, lebo človek nikdy nepredpokladá vlastne, čo sa stane. Ale ja si myslím, že vďaka Johánke sa to proste rozohralo. No jako potom to začalo hodně. Ty první díly byly slabý a ve chvíli, kdy jste přišli vy dvě, tak to bylo jako extrém, no. Ja si tiež myslím. Že to bylo jako, že to hodně zrychlilo tá hra. Ja som to aj potom časom vlastne pochopila, sme sa o tom tiež asi s Vivi bavili, že ja som potom vlastne pochopila, že ja som do tej hry neprišla ako víťaz, ale ako rozohrávač. Že boli podľa mňa tie šance veľmi nízke na to, aby som sa ja dostala do finále skrz to, že všetci mi išli po krku, okrem mojej pani drahej, mojej opornej skale, môjmu jedinému fanúšikovi, ktorý nikdy sa Ale to je strašne krásne na tom, že ona presne ako povedala teraz, že mám na háku, tak aj v tej hre. Ona bola jediná, ktorá sa nebála mi proste na plnú hubu fandiť a vlastne nikdy ťa to neohrozilo. Ako si všetci mysleli. Pravda, no, Všetci si mysleli, že keď aj tí ľudia, čo so mnou hrali, že sa ukážu, že so mnou hrajú, tak stratia nejakú pozíciu v tom kmeni a ona vlastne nikdy tú pozíciu v tých alianciách nestratila a nikdy sa neschovávala, že bude ako sa tváriť, že Johánka neexistuje. No. To je pravda. No Vivi, tvoje příprava probíhala nějak? Jakože mentální, fyzická, jídelní, jako dietová nějaká něco? Ja som strašne pribrala. Před Survivorem? Ja som proste jedla všetko, čo som videla. Záměrně? Jo, a myslím si, že to nebolo dobré nakoniec. Ja som sa necítila vôbec dobre. Vlastne to je veľa ľudí riešilo, že som extrémne pribratá na začiatku bola. Ja si myslím, že som to až podľa mňa troška prehnala nejakým spôsobom. A môžeme třeba říct, kolik to bylo oproti tvýmu defaultu? Proste úplne, mne to bolo úplne jedno, vieš, že ja som... Pohodě. Vieš, že ja neviem, mi proste sladké jedno cez druhé, proste som videla ráno kukiska, potom čokoláda, potom ja neviem, pizza, vieš, že proste úplne som to, až tak blbo som to podľa mňa riešila, neviem, teraz keď sa na to spätne pozriem a vidím tie prvé diely, brúško a proste úplne som bola taká zaliatá som bola. Ja som ťa tak vôbec nevnímala. A ale si potom... nebola tie prvé diely, vieš, že... Áno, ale potom aj vlastne postupom času si zhodila vlastne dosť, podľa mňa. A už potom som videla ten rozdiel, hej, aj na tej tvári, aj na páse, aj na tele, keď som sa na ňu dívala. Takže ako viem, no, že tam bol rozdiel. Takže tak a hlavne ja som bola po operácii, takže som nejako necvičila veľa. Takže akože, že by som mala nejakú extra veľkú, brutálnu prípravu, tak to nemôžem povedať. No, já myslím to teďka jako kompletně v dobrým, ale já jsem to právě, že s manželkou doma na to koukáme a říkám, hele, vím jako, párkrát jsem Vivi viděl, nebo jednou v realitě, jako by znám tě z Instagramu, říkám si, tyjo, jako ten rozdíl tam trochu vidím a říkal jsem si, fakt mě zajímá, jestli to bylo záměrně, jestli to bylo jako rozhodnutí, hele, prostě trošku se jako přejím do toho Survivoru, aby tam člověk jako hnedka nechcípl prostě první týden, tak je hustý, že teda to fakt tak jako bylo, protože teďka byl kolikátej? 42. díl, kde si vypadla ty vlastně ve středu, něco takového. A říkal jsem si, že až teďka v tom 40. díle je jakoby vidět, jakože podle mě tvůj jako klasický, že to fakt trvalo dlouho, jakože. A že vlastně i obličej se jako hodně splasknul. Jak stačí vlastně máličko a tam se to tělo dokáže úplně změnit, vieš, přesně obličej, celková tá postava a ja mám pocit, že už som to vybrala naspäť zase. Že vlastne to, to je hrozne komplikované, podľa mňa to ženské telo proste v tom Survivori, to je hrozne náročné. Aj komplexnější. To je tie hormóny, všetko, to je hrozné. Já měl úkol právě od manželky zjistit, jakože, jak je to tam s dámskýma jako záležitostma, jak moc těžký to je v tom Survivoru a jak se to tam jako prakticky vlastně řeší, jestli to... Čiže sa bavíme o menštruácii, predpokladám, no to sme všetky stratili. My sme ani jedna nemala menštruáciu. Lebo to telo sa ti dostane do toho survivor mode. Režim prežitia, no. Tak, čiže tebe sa zastaví reprodukčný systém, pretože telo nie je schopné v tom momente vlastne vynosiť plod. Kvázi, no. Takže tebe sa tá hormóny, vlastne klesne ti progesterón, zvýši sa ti estrogén, zvýši sa ti prolaktín a tým pádom vlastne tebe neprebieha ani ovulácia, ani nič. Takže ty si úplne stopnutá. A toto je strašne vtipné, že mne keď to hovorili predtým nejaké holky, že no, že tam všetky proste už nebudete mať vôbec menštruáciu a že to není možné.
aby proste toľko žien naraz. To sladí proste. A že sa to tak zladí. A naozaj sme do toho prišli, mne to teda hneď tiež skončilo a pýtala som sa každej a že ani ja nemám. Takže my sme všetky. Vieš čo, ešte zaujímavé, že sme sa bavili aj s chlapmi o tom, hej, že tam ako fakt tie debaty tým, že si tak blízky, že už to nemá hranici žiadne. Proste čúraš pred sebou, hej, na pláži, proste neriešiš. A my sme sa bavili presne aj o, ako muži mávajú ranú erekciu, nie ráno. A presne oni boli... Tak jak dcery. Ako to má, tak... No dobre, tak nechajme to tak. Tak proste sme to riešili s chlapmi. Pýtali sme sa ich na to, že nás to ako zaujímalo, tak my sme im hovorili o našich veciach, tak sme sa bavili aj s nimi. Ja si proste predstavujem, proste to ráno to vonišťa, tak co borci, ako bylo ale to hore? Ale tak to bolo, tak to presne bolo. Ale áno, to boli také témy. Krajaš kokos a sa pýtaš, no čo chlapci, a vy to ako vlastne máte s tou ranou erekciou? Čiže oni tiež povedali, že sa im to stratilo. No mě vlastně každý, s kým jsem se ze Sudvíku bavil, tak už jsem to s někým řešil před těma 2 lety právě v podcastu taky a myslím, že Peter to tehdy říkal, že jako absolutně žádný libido, že to všechno odejde, přesně, že to je stejný, že přesně, že to je Survivor mode, to tělo Survivor prostě mode a že v tu chvíli vlastně příroda ani nechce se jako rozmnožovat, ale chce přežít. Prostě, takže jako já mám rád pusty, já jako dobrovolně občas pustím, ale říkám si, že tohleto musí být asi jako horší, jakože bejt jenom, si skoro říkám, tyjo, jenom jako kokos a rejže, jenom jako čistý nějaký sachříky, že to je jako, to je možná horší, než nemít no počkej, nic, ale máš tých 100 gramov rýže na ten týždeň, na osobu. To máš lyžičku a pol v surovom stave na deň, rýže na osobu. Lyžičku a půl. No. Máš, ten hrníček bol nejaký takýto a takto sme mali rýže. Tak rýže. Tyve, to je hrozný. A do toho, ako dokrájaš ten kokos, a kokos je kalorická bomba, hej, ale proste ty už sa dostaneš do toho štádia, že tebe ten kokos, ako ho prehltneš, tak ti vyjde von, hej, lebo to telo už proste... A nezvykne si to telo, jo, potom? Ja. Nikdy. My sme mali všetci zažívacie problémy, ale že všetci komplet. Teda myslíš, že Luky sa nestiažoval. Luky sa nestiažoval. Hej, ale ináč všetci sme proste lietali v noci. Asi zober, taká Denča napríklad, chudiatko, ona mala raz jednu noc proste strašné kreče v bruchu a teraz zober v tej tme, v tom nekomforte, ona bola asi 3 hodiny v tom mori, v krčoch. Asi zober, že Tyhle, v noci, nemáš čo iné urobiť. No, v tme. Ako my sme všetci chodili, my sa striedali. To je najhoršie, čo sme sa minuli, najhoršie je to, čo sme sa bavili, že v bežnom živote, keď sa ti chce ísť na vecko, tak to vydržíš. Vydržíš to kľudne, ja neviem, 2 hodiny, kým prídeš z práce, alebo do školy, alebo ja neviem čo. Ale tam, ja mám pocit, tam chytíš krč a ty musíš ísť bomba, proste odpočítavaš 10, 9 a ješ. No protože ten prázdnej žalúdek, to proste jede to jako rychle. Ale aj ten kokos, že to iba vláknina a tuk, vieš? Proste to... Takže normálne, že to ideš, že musíš hneď v sekunde. A to bolo strašne smiešné. Ja som sa napríklad zobudila, že som na záchod a už som videla, ako Vivi okolo mňa beží a mi vraví, alebo ideš čúrať, lahneš si a ako si lahneš, tak ti začne krč, musím ísť znovu a ideš znovu. Vieš, no. Po kolika dnech si tam člověk na tohleto jako zvykne, že se odbíhá takhle na vecko a to musí být hrozně vtipný, ne? Tam je nějaká jako zátoka, kam jste domluvení, že se chodí. Miestečko, áno, že kde vlastne, aby si mali trošku súkromia a niektorým to bolo niektorým jedno. to už bolo potom jedno. Ja som s Oťasom chodievala spolu, my sme chodili s Oťasom spolu na vecko. Alebo my sme boli v mori, presne ja, Kristi a Oťas a Kika sa iba zdialila, vraj, že musím ísť na záchod a my, že čo? No tak idem tuto a ja, super, díky. Že to je tak je to normálne. No, proste neriešiš. To je podľa mňa posledná vec, čo tam riešiš. Takže taková hnedá zátoka tam je proste. Akože. Však Juro urobil ten pokrik, nie? Žlutá, hnedá na duši, ve vode i na souši. Takže to je o tom. Pokrik. Takže tohle vlastně jako není starost úplně v Survivoru. To se prostě za pár dní se to úplně vyřídí. Jo, ako to telo zvykneš si proste, pochopíš, že nemáš na výber. Musíš to prijať. Takže bolo strašne vtipné, keď som tam prišla. A tak som nevedela, ako to úplne funguje a tak prišli sme a som čakala nejakú kadibúdku alebo niečo, tojku, vieš, a ja sa pýtam produkcie. Tak za stromem v džungli je tak. A ja sa pýtam produkcie, no tak kam mám ísť na to vecko? Oni, však máš dlhú tú pláž. A Tady ostrov. Ja, že Ježiši Kriste. Takže bolo to akože vtipné, vieš, že naozaj, že tak ako to je, tak naozaj to je. Že vieš, veľakrát ľudia hovoria, oni tam určite majú niečo, hento, hotel, no. Vôbec. Prdmakovi. Hovno. Jako... No, doslovne. Hovno v zátoce. Hele, vy jste obě řekli, nebo i vy, i ty, Joe, jste řekli, že jste vlastně žádnej rewatch předchozích sérií teda před účastí teďka jakoby nebyl. To znamená, šli jste tam prostě, jakože, hrát. Ja som sem tam niečo akože tak... Ja som si pozerala nejaké súboje, ale že som prostě pozerala celou 4. sériu, to vôbec. Takže úplně jako bez přípravy, i ty Vivi. Jako vlastně... Ja som presne, že ja som si pretáčala vlastne tie súboje hlavne, alebo som si uvedomila, že tie súboje sú na ne tiež tak dôležité. Že tam je proste
iné niečo. Je tam prostě... Je něco, co tě jako extrémně překvapilo tím, že jsi tam byla poprvé oproti Johance? Jakože jsi řekla, aha, tak jako tohle som nečakala třeba. Asi celkovo, jak sa proste musíš do tej sociálnej hry ponoriť. Naozaj proste musíš si pamätať, čo komu povieš. Vnímať, počúvať. Vieš, že veľakrát ja som si tam úplne hlavou bola niekde inde, vieš? No podľa mňa zase nie, lebo ty máš výborný pozorovaciu schopnosť vyvinutú a ty proste vieš aj ľudí prečítať, keď sa ti pozrú do očí a všímala si také detaily, napríklad, ktoré mne unikli a ty si mi to povedala, hej. Čiže ona napríklad vedela na tejto kmeňovej rade, kedy ma poslali k Vázam osudu, kedy Juro za seba zahral tú skrytú imunitu a nám to videla v tej kapse. Ja som to vôbec nevšimla a ja som vedľa Juru sedela. Okay. Chápeš? Čiže Zajímavý ona si to všimla, detail. ona má skvelé pozorovacie a ona vlastne mi to aj chcela povedať. On sa prihlásila, že či mi môže niečo povedať, ale Ondro povedal, že proste nie, keď vyvie vlastne v druhom kmeni, nemôže ku mne prísť mi niečo povedať. Takže tam to bylo zatrhnuté. To je docela zvláštní upřímně, jako. Protože potom tam jsou situace, kdy vás rozdělili na tu odměnu a vlastně se viděli až na té kmenovce. Áno. A tam to Sára, jakože najednou můžu teda jít? A já jsem říkal, jo, ale to úplně bolo... divná věc, jakože. Ale tak ako v rámci, presne ten kmeň, ktorý bol na kmeňovej rade, mohol medzi sebou komunikovať, ale ona bola vtedy v kmeni, ktorý nebol v ohrození. Ona bola na druhej strane, takže vtedy sa to ako zatrhlo, že nie. No přišlo mi to právě zvláštní, tohle, že jako najednou se tam udělali ty skupinky a najednou se tam to podle mě hodně jako změnilo, možná by to celé bylo úplně jinak. Nebo? No práve, že nie, lebo my sme sa potrebovali dohodnúť, kto ako ide hlasovať. My sme nevedeli, čo majú oni v hlave a oni nevedeli, čo máme my v hlave, lebo my sme vlastne Oťa s Jankom rozbehli standu, ja som im na to kývala nakoniec a mali sme 3 hlasy mi pripravené standa a oni mali pripraveného Juru, nie? A potrebovali sme sa proste dohodnúť, že kto sa ide hlasovať. Proste tam bol chaos. Mali sme vtedy vyhlasovať Mateja a voľby pokoj. A to je jedno. Jako ono často ty kmenovky jsou střížený, takže fakt i jako divák do poslední chvíle vlastně jako neví, co se teda stane, protože těch rozhovorů tam podle mě musí probíhat jako 10násobek a vlastně v televizi není skoro nic. Si právě říkám, jestli s každou skupinkou vždycky jde jako kameraman a vždycky jako je to zaznamenaný. Je to tak? Jako, že vlastně, ako myslíš? Že třeba že na ostrově je 10-12 lidí, teďka v tom jednom kmenu bylo, a když se to rozeskupinkuje na 4 různý party, tak s každou partou jde zrovna kameraman a všechno mají zaznamenaný. Jako je to tak? Nebo to tak úplně není? No my máme tie mikrofóny na krku. Hej? Tam je mikrofón v tom šátku. A oni počúvajú rozhovory v svojom zátiši, kde my vlastne nemáme vôbec žiadny prístup, my ich ani nevidíme vôbec, ani tam nemôžeme tady prechádzať. A oni si majú VTR-ko na pláži aj v kmeni a oni sledujú, vlastne si prepínajú tie mikráky. Ako živie vlastne. Jo, aby měli hnedka tú informáciu. A to crew vlastne, keď vidí, že vidí, kto je v kmeni, kto je na pláži a poprepínajú si tie rozhovory, takže keď tam sa deje niečo, tak pribehnú a povedia, OK, takže vy ste tu teraz toto riešili, potrebujem, aby ste nám to dali na kameru, je to dôležité k tej hre, poďte od začiatku, prosím. No ono to tam občas je cítit, takový ten moment jako, tak co, jaká byla ta včerejší, ta situace, je to takový, jako, že to vypadá, že to je přesně takhle. No. Ale právě já jsem si myslel, že je právě vždycky jenom kameraman, co má směrový mikrofon, ale že v šátkách jsou mikrofony, to je docela zajímavá novinka pro mě. Jsem si říkal, proč všichni furt hrotí ten šátek, aby ho měli někde blízko. OK, hodně zajímavý. Som ho 2-krát potopila. Bože, táto pani. Ja. Oni, že na začiatku, dávajte prosím pozor, proste není to vodeodolné a ja, jasné. Mikrofon is no waterproof. Čo je prvý... To se divím, jako v takovýhle soutěži, že není waterproof. A prvýkrát, vieš, čo sa stalo? Ja som prišla na ten ostrov, ja som vypadla z lode hneď s tým šátkom dole. To bolo... Nepřekvapuje mě to, já si myslím, že to by se mi stalo tak taky. Ale oni, že vyskoč z lode a ja čo? Jaže dobré. A vy vyšípka. Takhle ne, na ruce šátek. A ja som skočila a ja som padla celou hubou dole do toho. No počkaj, ale druhýkrát je ešte vtipnejší. A druhýkrát ešte vtipnejší. Šla som do vody. Musíš mať ten mikrofón na krku a ty taký už zabudneš na to, že ho máš, hej, na tej hlavne. No a ešte stále nám opakujú, majte ho. A potom, ale keď ideš do vody, daj si ho dole, takže máš tam proste úplne zmetok v tej hlave. Ja som išla do vody, viem, že stál na pláži Iky tam bol. A ja kráčam, Iky, máš mikrofón. A ja, že dobre, tak chytaj. No nedohodila som sa. Chápeš, že bola ho rovno do mora. Takže som ho jebla do vody. To je to prostě jedno, neřešíš. Mikrofon. Strhněte mi to z výplaty. A úplne som tak došla s takou malou dušičkou za tým zvukárom, že... No presne toto je vy vieš. Aj ve hře, jakože. Dajte mi kokosiček, prosím ťa, prepáč, že som ťa hlasovala. A potom na standu.
nebudeš jesť. No ale tak to bol zámer, aby si ho dostala z lesa. Vieš, to, že to fanoušikovia zle pochopili, to je druhá věc. Vivi, já jsem s tebe měl na začátku pocit, jako říkám to jako divák Survivoru, že tak tam byla ta vykrádačka té tašky a teda, že tam si měla jakoby velkou iniciativu a teď mě zajímá, jestli je to jenom to, že třeba zbytek těch tvých nějakých tahů akcí nebyl třeba tolik ukázaný v těch dílech, protože mě přišlo na začátku totální taková mamina, taková sekačka, prostě všechno to tady urvu, prohledám baťoch, je mi to jedno. A potom mi přišlo, že nějakou dobu vlastně až doteď, do těch z posledních dílů, si mi vlastně přišla, že těch tahů jako ubylo z hlediska té jako iniciativy. Ale říkám, mohlo tam být třeba něco, co jsme my jako neviděli, protože ne všechno tam asi je. Krátká vsuvka, přátelé, jenom připomínám, že na Jabkolevně využívejte slevový kód ADCAST pro slevu 600 korun na všechny iPhony, Macbooky a iPady. Som išla povedať, že si myslím, že hrozne veľa vecí tam není proste v tej telke. Strašne veľa rozhovorov tam ako keby není, čož mi je teraz tam keď je spätne ľúto, keď sa na to pozerám, že my sme mali toľko rozhovorov, neviem, proste není tam všetko dané, to je jedna vec. A druhá vec, ja sa priznám, že ja som troška tak spohodlnela, keď prišla Johy, vlastne, ja to poviem proste na rovinu. Ja som si to proste zariadila, že tuto môžeš riešiť veci, ja si vyložím nohy a budem v tom pozadí a proste, vieš, to je to, že nikto neriešil mňa, ale riešili stále ju. A ja som si tam v úzadi proste stále, robila som, čo sme sa dohodli a nepotrebovala som byť stredobodom pozornosti. Vieš, že a potom, ja som mala Johanka ten terč a ja som ho nemala. Jako chápu. Ale ja som vedela, že vnímam vlastne, ja som to rešpektovala, vedela som o tom, ale vedela som, že vnímam proste brutálnu dôveru a že je to proste niečo za niečo. Čiže ja viem, že sa o ňu môžem na ňu spoľahnúť a oprieť a viem, že keď sa niečo k nej dostane, tak to príde ku mne, nejaký spôsob ohrozenia. A zase som to rešpektovala, že takto to je nastavené. Ja som bola skôr taký ten sledovač. Počúvala som. A je to určitě jako dobrý jako move pro tu hru jako takovou, protože asi i teďka z té televize, jakoby upřímně, si myslím, že to právě trošku působí. Jsem zvědavý na ty další díly, protože teďka jsme ve fázi, kdy Johanka vypadla a tím to vlastně jakoby skončilo, takže nevíme, kam se dostala ty ještě. Ale jako divák zase říkám, že právě mi to přišlo skoro až jako škoda, že oproti těm iniciativám na začátku, jak říkám, taková sekačka trochu jakože, tak teď to právě bylo takový jako trošku stín právě tady vedle Johanky, takže si je to jako dobrý pro tu hru, nebo jakože jaká byla ta myšlenka Vivi potom, jako co z toho potom nakonec jako vykouzlit? Protože skoro to občas vypadalo, že jako hlavně si zahraju, ambice na výhru vlastně jako divák si nejsem jistý, že ta Vivi jako chtěla hrát. Víš, jak to myslím? Akože ja sa priznám, že ja som tam mala potom aj také dosť ťažké dni, čo vlastne tiež tam není asi úplne ukázané, že som tam prežívala nejaké svoje dno extrémne. To tam zrovna bylo řečeno, myslím, že v jednom z dílu, že... Asi som to tam niekde spomínala, že fakt, Johanka tiež vie, že som tam v kuse hovorila, ja už to proste nezvládam, že fakt mi tam bolo ťažko. Fakt som si siahla úplne na svoje dno. A hovorím, kým tam asi bola Johanka, tak mi to tak vyhovovalo, že som vlastne fakt to proste nohy hore a proste užívala som si, nadväzovala som vzťahy, snažila som sa byť kamoška s každým a proste iba počúvať a vnímať. A no, potom to už bylo trošku těžší. Uvidíš. Johy. Uvidíme. Já jsem na to extrémně zvědavej. Uvidíme, ako to dopadne. Takže si to nevyhrála. Nepoviem. Kdo ví? To je čas hry, ktorú ešte vlastne nemôžeme odkryť. Chápu, respektuju samozřejmě. Já jsem takový chytáček, který chtěl. Když tady nevytáhneš třeba 2,5 milionu nebo kolik se hraje z kapsy. Myslíš to Suzuki, čo je zaparkované pod oknom? A jo, no, tak už víme. A tak už si ho videl? Už jsem ho viděl. A má velký Survivor nápis? Jo. Si pána. Johy, tvůj konec za mě, protože jsem tě poznal i mimo jakoby podcast tady, takže jsem si říkal, měl jsem v tom trochu sám jako divák maličko jako emoci. Jo. A upřímně říkám, že mě to maličko jakoby zklamalo, když jsem to viděl. A moc rád bych to tady jako probral. Mně ty claimy, které tam byly, jako směrem ke Standovi nebo směrem třeba k tomu Jurovi, přišlo mi to, že Johy jako breakla nějaký charakter, který možná byl jako trochu nastavený a najednou jsem měl pocit, že aha, je to tohleta true Johy, nebo je to jenom nějaký jako emoční výpadek. Jakože fakt mě to jako zajímá, protože tak jako bylo to takový trochu zapšklý prostě. No a čo myslíš ty, keď ma poznáš aj mimo súťaž? Já si právě jako doteď si nejsem jistý tím, jestli
to vlastně, jak seš jakoby v té hře cílevědomá, ambiciozní a jako moc se s tím nesereš, jestli to je něco, co si umíš nastavit a že to tak uděláš pro nějaký účel, anebo jestli je to součást tvýho reálného charakteru. Protože zase tak dobře tě neznám, spíš z televize než z reality, určitě víc z té televize, ale jak říkám, jako nejsem si tím jistý a proto to teďka jako tady vlastně bych jako rád od tebe slyšel, jestli to vnímáš jako selhání, anebo jestli to prostě bylo od srdíčka a stojíš si za tím? Od srdiečka určite nie, ale je proste dôležité sa niekedy dať do topánok tej druhej osoby. A ja som tam 60 dní cca bojovala proti prúdu, proti vlastne všetkým. Ak ktokoľvek podľa mňa mal možnosť a dostal by tú lákavejšiu ponuku, tak by ma zradil. Okrem teda Vivi, to som povedala. A proto ste kámošky? Jo, ale aj s ostatnými sme kámoši, takže úplne v pohode, aby ľudia nemali pocit, že je to na nože, sme všetci OK, hej. A proste, už som to povedala viackrát, Juro je showman. Juro je človek, ktorý dokáže podľa mňa za tú srandu schovať veľa vecí. Niekedy sa za tú srandu dá schovať aj dobrý podryb. A aj trošku možno tiež jedovatosti, keď to tak mám povedať, lebo vtipko môžeš povedať vlastne svoj názor, ktorý nie je úplne pozitívny a príjemný, ale tam to dokážeš schovať nejako za obalí. Ja som iba srandoval, vieš, ako to bol iba vtip. Ale nebol. A to spoustu ľudí dělá aj v realite. Áno, vrajím, akože tam sa dá, za srandu sa dá toho veľmi veľa schovať. A ja som bola fakt už psychicky nalomená, ak nie zlomená. Už vlastne odtedy, ako Evička vypadla, tak sa mi to celé rúcalo a ja som cítila, že strácam kontrolu nad sebou, nad hrou, nad všetkým vlastne, čo sa deje okolo mňa. A to ťa dostáva pod extrémny tlak. Tlak, ktorý som ja v sebe mala a cítila, plus tú krivdu, plus hnev, že som jednoducho nerozumela, že prečo stále proste všetci proti mne idú, že to nevieme nejakým štýlom zvrátiť. A duel s Evičkou, s Deniskou, tam vlastne nikto netlieskal okrem Vivi, čiže už na tej vnútornej úrovni ma to bolelo, že ani oni sa nedokážu povzniesť. To mi upřímne prišlo taký zvláštní, že vlastne to nikto nevzal hráčsky. Že do toho vkladajú proste tú svoju osobnú emóciu, ale ja keď do toho vložím svoju osobnú emóciu, tak je to vlastne zle. A že ťa iba preruším, to je tiež škoda, že to nebolo vlastne v telke, ale vlastne ja som bola jeden z človekov, ktorý poradil Johy, že zober si Denisu, keby náhodou. Proste som mi povedala, Ježišmarja, každý tu je sám za seba. Prečo by si urob to tak, aby sa ty zachránila. Ja povedala to aj Kristi, ja som mala s ňou rozhovor s Oťasom, tiež to nie je v telke a ja vlastne som sa ich pýtala, keď sme riešili to hlasovanie. Kika vlastne pretlačila to, že 7 Jura, 5 asi ja pravdepodobne a vrejme OK, a v prípade, že teda Juro zahrá za seba nejakú skrytú imunitu a ja budem k vázam osudu. Koho by ste si vy dvaja, ty Oťas a Kristina, zobrali do duelu? A Kika povedala, že asi že by si zobrala tiež Denču, kebyže tam ide. A Oťas bol taký, že ja sa k tomu nechcem veľmi vyjadrovať. Čiže to tiež padlo a potom vlastne Vivi za mnou prišla, my sme to riešili, lebo sme nevedeli, čo sa bude diať, ako kto bude hlasovať. Vraví, že Johanka, proste, keď tam pôjdeš, si krok pred zlúčením, zober si tú Denču. Čiže to bolo tiež moje také posilnenie. No a toto sa stalo a potom je ten druhý duel, hej. Po dueli vlastne bolo také ticho, my sme sedeli vlastne pred odchodom na ostrov, Denča už išla na hotel a potom duel je vždy také zvláštne ticho medzi hráčmi. Fakt taký strašne zvláštna atmosféra, či pred alebo po. A nikto nič nechce povedať, hej. Vtedy je ticho jedine. No a standami vtedy hovorí sa na mňa, on sedel vedľa mňa, v tej tme sme sa ani nevideli poriadne. A mi vraví Johanka, že ja som pochopil, že ja už proti tebe proste nechcem ísť, že ja to vzdávam a ja cítim, že tá hra ťa chce, ty tu máš byť, máš tu svoje miesto, ja som sa proste vzdávam. Na druhý deň standa bol vyhlasovaný, vybral si mňa vlastne behom pol sekundy. Ani to podľa mňa ešte nerozbil poriadne. A už povedal Johanka, ale on mi to hovoril, takže ja som s tým nejak vnútorne rátala, hej, že sa to môže stať, ale prelo sa vo mne presne tie jeho slova z predchádzajúcej noci. Ale tak proste mal to tam v hlave, tak išiel. Pravím, skvelý herný krok, ako vyradiť Johanku je, sa ti zapíše, nie? Do CVčka Survivorovského. A výbuch emócií Juro, Lukáš na tej kmeňovke, do potlesku, Matej, možno aj Janko, mám pocit. Už tam vo mne proste sa hrklo, lebo sa to nikdy predtým nestalo. A ja sama, aj k hráčom, ktorým som ja pomohla, aby vyšli z tej hry, som mala ten rešpekt, keď odchádzali a v živote by som sa tak netešila z toho, aj keď mi to extrémne pomohlo. A áno, ich eufória je v poriadku. Potom bol môj vlastne nejaký
prejav pred duelom, kedy Jura zase vybuchol do takého, tak vieš, tak keby proste, čo ty hovoríš, to sú úplne sračky, hej, taký nejaký prejav. A potom dueli, ako ma Standa vyradil, tak vlastne nikto netlieskal a oni vybuchli zase do ďalšej emócie, do ďalšieho, konečne sa to podarilo. Oprávnená emócia, vrem, áno, chceli ma dostať tak dlho, že konečne sa to podarilo, však super plán vyšiel, ale ja som sa už išla rozlúčiť vlastne v dobrom, zovrelo mi hrdlo, proste už to bolo také, že OK, že idem sa proste pekne s nej rozlúčiť, že tak to má byť. A oni ani nevstali nakonec. Nevstali. A vlastne ja som hovorila v tej emócii, v tom smútku, v tej zrade, sklamaní, hnev extrémny proste. A padol mi zrak na toho Jura. Ale na jeho obranu on to dělal vždycky. Neviem, či to robil vždycky. Dělal to fakt často. Robíte svoje srdiečka. Jako je to trochu cringe, ale dělal to často. Jo, robil, ale to... Ja ťa úplne, ja by som ešte viac vybuchla. Ja by som asi mu tráfila tam jednu. Jako, já tomu rozumím i z vašeho hlediska, ale snažím se pochopit fakt i tu druhou stranu, že hele, on to dělal, neudělal to poprvé, jako, tak proto jsem si říkal, že potom ten výrok o tom, jako, že Jura, ty si úplný fake a toto, že na závěr tomu dá. To bolo proste fake na to, že celú dobu sa tu extrémne tešíš, že idem von z hry a potom zrazu ja sa lúčim s vami. Proste maj sklopenú hlavu, prejav nejaký rešpekt a neukazuj mi tu srdiečka a nesmej sa mi do ksichtu. Mne to prišlo ako výsmech. A není toto projevení toho? Nemůže to být právě jakoby součástí toho teda, že OK, tak emoce už byla a teďka teda ahoj, jakoby... No ja som to tak v tom momente akože vôbec nebrala. Keby je to povie potom pri odchode, dobre Johanka, jo? Vieš, ale to bola, že sekunda, teší sa a hneď srdiečko na to, že mohol chvíľku možno počkať, vieš. A mne spadla roleta už proste. Tak možná to tak někdo umí přehazovat, víš, jakože možná to tak možno někdo... Možno hej, ja úplne tak emócie asi neviem prehadzovať, no. Ale chápu, že tam asi jako ta množstevní jako radost bylo asi to nejbolestivější z toho, protože tam i v té televizi je slyšet, že 8 lidí mluví na Denisu a ne na tebe, u tebe ticho. Taký, disrespekt. Ako viac to ma mrzelo toto, že vlastne keď stále sa bavíme o tom, že berme to herne, tak prejav nejaký rešpekt voči tým hráčom. A mne to prišlo ako, že vy vlastne sa mi tu vysmievate do ksichtu a ja mám teraz prejaviť rešpekt. Neviem. Já ještě jako divák, mě tam vlastně, a asi chápu i co třeba lidem jako vadí, prostě v čem jsou si jako u tebe nejistí, je ten kontrast toho, že v některých momentech máš absolutně jako legitimní, logický, velice chytrý vyjádření a kroky a v některých momentech naopak to je právě trošku podpořený jakoby tou emocí a je z toho cítit určitá jakoby slabost a myslím si, že ten kontrast právě je to, v čem lidi si říkají, a já jsem si to vlastně jako řekl, tak já teda nevím, jestli je fakt taková, že jako tam proběhlo kus toho ublížení, nebo protože v jiných jakoby situacích seš úplně nad věcí, tak možná tenhle ten kontrast je hrozně jako matoucí pro mě jako pro diváka. Víš, jak to myslím? Jo, môže byť, ale asi aj tá situácia je proste každá iná a ja tiež nie som stroj, nie som zo železa a mám vo vnútri nejaké svoje prežívanie nejakých situácií a nejaké reakcie a proste ako deje sa mi to aj v bežnom živote, že sa vo mne zbiera a proste vybuchnem, hej. Ale určite to nebolo proste so žiadnym zámerom niekomu ublížiť alebo proste, aby to takto... Ja som vedela, že to vyznie negatívne, ale ja som si už proste nedokázala odpustiť ten záver. Já respektuju to vlastně, jako máš na to veškerý právo, jenom tady se snažím být ďáblův jako advokát v tom, že mě zajímá to jako z tvojich očí. Proste si vybuchla. Proste som vybuchla, ja neviem, Proste ženská. Kto v živote ako nevybuchol, vieš? A ešte v tak extrémnom momente, v takých podmienkach a celú dobu ti ide niekto po krku. A ja mám pocit, že ľudia vybuchli, napríklad ako aj Juro vybuchol koľkokrát, hej, že on hľadal míček v tom piesku a proste vyhadzoval klacky, zasranej klacek, drž hubu a tak ďalej. Čiže ale tam je to... bojuje s tými emóciami. Jo, čiže extrémne. Ono je to o tom, vieš. Ale samozrejme na mňa vždy spadne ten spotlight, že čokoľvek spravím, poviem, už mám pocit, že je vnímané extrémne kriticky a ja nemám priestor na chyby. No, protože ale ono to tak jako... Ani u teba vidíš. Relatívne to teraz jako povedal, vieš. Já souhlasím, jako, že vlastně ta perspektiva moje určitě je taková, proto jsem to tady jako chtěl probrat, že jak to vidíš ty. Očekávanie je hrozně vysoké podľa mňa a ako náhle ja nesplňam to očekávanie, tak vlastně to nie je dobré. Jako já jsem se upřímně chtěl jako divák oprostit od toho, že hele, byla tam, prostě přišla hrát a je to vidět, jakoby, že to jdeš urvat, že to je jako takový, asi jsem si říkal, že ty to máš prostě sama sobě jako předsazený, že když na podruhý, tak musím, jinak to vlastně jako bude ostuda. Byl tam tady ten tlak někde v pozadí? Bol, jasné, určite bol, že a preto som vlastne nechcela hrať tak ako v prvej sérii, pretože som nechcela byť taká predvídateľná pre tých ostatných hráčov.
Což jako se dařilo, ale z části. Šťastí. Jenom s tím produkce trošku zamíchala v rámci těch twistů a toho, jak vás poslali a tak, takže... Vivi, ty jsi tam měla podobnou situaci se Standou, když tam byla ta situace s tou imunitou. Já zase jako divák mám pocit, že ve spoustu těch situacích to vyznívá dost jako osobně. Tak je to v realitě jako osobní vůči tomu, protože tam mi přišla fakt jako nahněvaná, jako v tu chvíli bych tě asi nechtěl tam ti koukat do očí a potkat tě a říkám si tu jakože whatever. Je to osobní v tu chvíli v té hře, nebo není? Nebo do jaký míry vlastne? Ja teraz, keď sa späť na to pozriem, sa cítim strašne blbo, lebo v živote by som v bežnom živote nepovedala chlapovi, že nedám ti najesť. Práve, že ja som taká, že tomu chlapovi by som zniesla modré z neba, proste som človek, ktorý sa stará, ale tam presne to bol ten nával emócií. Áno, tam ľudia hovoria, že však, ale ja som tiež nikdy nič nerobila, ale to je zase to, že proste v tej telke není nič, ale oni ma tak chcú podľa mňa vykresliť, ale to, že ja som sa učila rozbíjať kokosy, to, že som sa učila zakladať oheň, to tam proste není. To tam nikde není, to je pravda. To tam. Ale aj hlavne ten zámer toho, že my sme sa ho iba proste snažili dostať z toho lesa. Vieš? A ja som si vtedy myslela, že ten Lukáš hrá s nami a že proste on tiež hovoril, no idem ho z toho lesa dostať, vieš, takže to bolo... A potom prišiel, holky, ja už neviem, čo mám robiť od toho Standu, proste neviem z toho lesa dostať, prosím vás, poďte ma niektorá vymeniť. A my dobre ideme a on, nie, radšej idem ja. Vieš? A potom my tam začali krájať ten kokos a musím povedať, že aj holky ma tak asi troška vyprovokovali alebo dostali do tej situácie, že choď mu niečo povedať. Takže to bolo, že to bola komunikácia medzi všetkými holkami, že nedáme mu najesť. Ale to bolo v telke zás iba na mne. Že vlastne ja som tá proste, ktorá mu ako keby povedala, že mu nedá najesť. Ale to nebolo... Tak je tam ten omezený prostor toho, toho jasne, toho času. Tam byť to najviac... Takže nebolo to nič osobné, mňa len proste asi v tej situácii hnevalo, že proste on si chodí po tom lese a kašľa na to, že čo sa deje proste v kempe, alebo teda v tom prístrežku, alebo v kmeni, alebo čo. Takže v živote by som toto v bežnom živote nepovedala chlapovi. V živote by som to nedovolila z rešpektu. Tak jasný, je to nestandardní situace pod stresem. A proste v tej situácii som myslela, že ho zaškrtím, že mu trafím jednu a že ešte mu otrieskam ten kokos o hlavu. Pak v tej chvíli ma to proste sralo. No přesně tak, si na mě působila třeba první 3 díly, jsem říkal, tak ty vole, spal bych na druhé straně stanu bejsnit v jednom. Ale, pozri sa, vidíš, našiel si imunitu, ešte sa aj najedol. Takže nič. Ja som mali aj pekný večer. Dali sme mu nakoniec nájsť. A to tam tiež nie, my sme potom tak pekne rozprávali celý večer. To sa nehodí, že to musí byť drama v tom diele. My sa potom krásne pokecali všetci spolu tam. A vraví, že on aj doma má s tým problém, že je proste taký čierny mrák a že ho volá vlastne priateľka Bručoun, je niečo také? No, takže ono to potom, ako on sa ospravedlňoval, že hej, že to chápe, že mal proste obrovskú negativitu v sebe celú dobu a že sa nám za to ospravedlňuje. No ale akože ja som extrémny hejt za to schytala. A to už mal imunitu v trenkách, takže... To akože, keď teda aj ty ako si na to pozerala, tak asi chápem, že som ľudí tým nahnevala, alebo ja neviem, akože ja som si schytala extrémnu biedu za to. No. Jaký je dámy u vás obou teda jako teďka to after PR v té realitě teďka? Jak máte pocit, že jste jako vnímaný? U tebe mám pocit, že to je tak jako 50-50, že někdo se to snaží vidět hráčsky, někdo tam má taky hodně ten osobní jako vhled. Áno. Tak jak to máte? Jaký máte z toho vy pocit? Ja už som si začala robiť z toho srandu. Ja už včera, keď som napísala do svojho postu, že dovolenka na ostrove. Už si robím z toho srandu, lebo... A to je podľa mňa najlepší spôsob, ale no upřímne. jasné, už som si povedala, že už to kašľam, že si tam riešili, že som tam mala knír, lebo som blondína, vieš, proste tam, že mám chlopky a hovorím, halo, poviem, že som na ostrove, to je jedna vec, slnko, slaná voda, proste tie blondiavé chlopky idú von, vieš. A to chci říct teda, že v jednu chvíli to tam bylo vidět, že ono to hrozně bylo přesvícené. A že to vůbec vlastně, že to vypadalo hůř, než to bylo, protože pak tam byl úhel, kdy nebylo sluníčko. A právě jsme to říkali i doma jako s Táňou, říkám, ty tam skoro nic nemá, ale v ostatních úhlech je to vidět, jakože jak kdyby fakt jako... Ale jak to proste ľudia riešia takúto blbosť, vieš, že miesto toho, že si povedali, bože holka proste je na ostrove, je bez jedla, proste ja neviem, rieši tam nejaké hormóny, nemá hormonálny cyklus, proste všetky tieto veci. To už je hluboko, to je 5 vrstev, za ktorý musíš... Ale chceme veľa od toho diváka. Áno, ale vieš, že keď proste máš niečo a premýšľaš normálne, tak si povieš, neriešiš to. Ale nie, ja pod každou fotkou, už sa neviem, že to bude trápne. Ohol si knír, ešte máš stále knír? No neoholím si ho už nikdy. Vieš, že proste úplne takú, neviem, proste to... Neviem, ale napríklad pozri, ja teraz nemám oholené nohy. Chceš sa pozrieť?
Myslím, že na kameře, kdyby to bylo nasvícený nějak tak, jak oni to nasvícují, tak možná jo. Ale tady to nevidím skoro. Nemám a tam nejsou holítka na ostrově Nie. k dispozici. Ne? Tak sa pozri, ani teraz sa neholím, mám laser. A tak seš 2 měsíce z ostrova už. Keby sú, tak si ten knír oholím, nebojte sa. No já jsem si říkal právě, jestli to není nějaký tah, jakože aspoň. Nie. Že aspoň knír si nechám. Aspoň knír si nechám. Když už hormony v háji, tak aspoň knír. knír si nechám. No, Nie. Hele, ale jsou tam situace, kdy mi přišlo, že normálně, jak kdyby najednou jste měli umytý vlasy, že prostě jak jste, nevím, jestli, teďka si nespomínám, jestli vy jste byl, která z vás byla nebo nebyla na té jedný odměně, kde všichni vypadali Janko, že je úplně jak kdyby umytej šampónem ještě před tím sloučením a vypadalo to, jak kdybyste měli umytý vlasy. To tiež strašne ľudia riešia, ale to si tiež ľudia neuvedomujú, že to telo sa tiež ako keby naučí proste na ten iný život zrazu a my sme si to tým pieskom extrémne drhli. A nemastní sa ti hlava. Nemastí už potom. A máš tam to more, tá sol a vlastne máš keby taký texturovací sprej na tých vlasoch z tej morskej vody a z tej soli a ti to drží ako účes. No, to ma Johanka naučila. Poď, musíme si poriadne drhnúť pieskom vlasy. OK, takže sú techniky, jak toho docílit. No jasné. A tak keď si to fakt poriadne v tej slanej vode vykúpeš, tak ono to dokáže ako keby ten vlas je zraz taký suchý, vieš? No. Takže není... A tak ono to je pravda, že po čase se to jako přestane mastit, když seš vlastně jako v čistým prostředí, nejsi ve městě, kde všude lítá smog, bordel a tak dále. No a Mati nám spravil hrebeně. Hrebeň nám spravil Mati. Fakt? Z čeho? Jako z nějakého bambusu? Z bambus? No, presne to bolo bambus a nejaké drievka. Aha. No, spravil nám. Tak vida, tak se tam dá žít. No v pohodě. Vlastně no problém. No, jenom prostě jídlo. A... Hele, já tady mám poznamenaný jednu věc, jak vlastně, když byla ta souboj o imunitu, kterou vyhrál Standa. Yes. Teďka byl, nevím s kým byl poslední, jestli proti té Betty to bylo. To, čo stalo na tom koliku? Čo sme mali tie vázy na takej lavičke, alebo to boli guličky na... To, kde jste po sobě taky... No, tak to byla ta váza. To byla tie vázy. To bylo z Betty. Jo. A právě tam Wendy tam řekla takovej výrok, něco jako, že by měl chlapsky odevzdat imunitu. A já si říkám, OK, jako chápu, že jsou nějaký jako emoce, ale že i z hlediska té hry, i v těch emocích si říkám, jako teď je to jakoby hloupost tohleto jako vůbec říct. Takže zase chápu, že to nebylo jako z vašich úst, ale zajímá mě jako váš názor, protože jste byli kolem toho, jestli jako je to prostě klasika zase ten úlet ten výbuch těch emocí, kdy si člověk jako v tu chvíli neuvědomuje, že to vůbec třeba pro tu hru jako nedává smysl, že by to byla přece nesmysl. Jo, ale toto sa tiež už stalo párkrát v zahraničných survivoroch, že ženské zmanipulovali chlapa, aby odovzdal náhradilník individuálnej imunity a vyhlasovali ho na kmeňovej rade. Takže to byla jako současť hry? Nebola to súčasť úplne, ale naražala na to, že vlastne Johanka vtedy mne odozdala tú svoju imunitu individuálnu. Ako kmeňovú radu predtým som ja dala Vivi. Takže si myslím, že Wendy vtedy na to narážala a tým chcela vlastne toho Standu zbaviť tej imunity. Takže to bolo podľa mňa len ako keby manipulačný, ako keby do toho. Fy, vole. No, že ono sa to stalo párkrát, si môžeš nájsť, že... Ja sa priznám, ja som nevidel zahraničný série. 4 ženské zmanipulovali jedného chlapa, aby odovzdal svoj náhradilník a on ho odovzdal a vyhlasovali ho na kmeňovej rade. Americký survivor. Ja to milujem. Neviem presne ktorý, ale je to tam. Takže kade čo sa deje v tom svete? To je crazy. Jestli sa tam někdy dostanu, tak dám si pozor na tohle. Hele, asi jste taky určitě zaznamenali, že spoustu lidí možná má, a asi včetně mě, kus jako názoru toho, že tohle to bylo hodně jako zaměřený jako na ženy, tady ta série. Nevím vlastně, jak se to jako povedlo, jestli to vyplynulo z těch charakterů, který tam produkce jako přivedla, ať už to byla Betty nebo vy dvě, že byl předpoklad toho, že si to jako sedne, včetně třeba toho Oťase a bylo jako, myslím si, že ta produkce umí docela dobře vařit tady ty jako povahy a charaktery dohromady, že dokáže možná předpovědět, co jo a co ne, nebo co se stane. Tak jak jste to upřímně cítili vy? Je to jako na začátku to skoro vypadalo až jako ty vole chlapi, prostě nejhorší věc na této planetě, pojďme všechny vyházet. A říkám si, jo, teď ono to možná ani není úplně jako chytrý hrát úplně jako do fullu jako proti všem chlapům a vypadalo to jako pure prostě nenávist, jako z mýho diváckého jako hlediska. Až já jsem si to skrz tu televizi bral jako skoro osobně, jako že ty vole. Jo, chceš ísť ty? Povedz. Ja keď som dostala tú ponuku, tak som nevedela, či pôjdu naspäť 2 hráči ako second chance, 4 alebo 6. A potom som sa to dozvedela, že malo ísť dokonca viac mužov ako žien, ako second chance, takže úplne, ale zlyhalo to práve na tej strane tých hráčov, ktorí to odmietli, že nejdu. Alebo sa stali nejaké veci, kvôli ktorým nemohli nakoniec ísť.
Takže to je jedna z vecí, ktorá je podľa mňa dôležitá povedať pre divákov, že produkcia od začiatku, aj tým Second Chance, proste to bola zhoda náhod, asi nemali ísť kto, ja neviem. 50-50 to bylo proste. Proste malo ísť viac mužov Second Chance ako žien. A takže tam nebol podľa mňa zámer tej produkcie, aby vyhrala žena. Samozrejme 4 série za sebou vyhral chlap, ako prečo by sa to nemohlo obzvláštniť a možno všetci to tak už vnútorne nejako čakali, že by to mohla byť práve tento rok žena, že toľko žien bolo blízko a nikdy sa im to nepodarilo. Či Veve, či napríklad ja, alebo Karolína Krezlová bola v top 3, alebo Natálka vlastne minulý rok, takže už podľa mňa to publikum tiež tak nejako to v sebe čakalo, že už by to mohla byť žena. A vlastne keď sa vrátili 2 ženské hráčky naspäť do hry, bola to taká zhoda náhod, ktorá podľa mňa práve vytvorila tento dojem. A myslím si, že ak divák naozaj pozerá, aj ty, keď si, čo určite viem, že pozeráš proste dobre tie diely, tak si videl tie súboje. Tie súboje boli extrémne fyzicky náročné, takže už len tam si to vieš ty zdôvodniť, že tá produkcia proste netlačila ženskú víťazku, lebo proste vždy boli potrební tí chlapi, hej, a v tých súbojoch. No takhle, u jednoho souboje to bylo trošičku, nebo souboje, to byla nějaká ta skrytá mise, jak šel Adam. Aha, áno, no áno, ale to bylo takový trochu, jako z televize, zase jsem úplně konspiroval, jsem si říkal, bylo jasný, že si chlap vybere to druhý, jakoby tu sílu versus ne tu nějakou logiku, nebo jak to nazývali. Rozum. A přišlo mi to jako absolutně unreal, to tam jako vyhrát, jako to co dělal ty chlapi, co dělali právě. Ako práve hovorila, že by si mala nejaký... Tak sme to riešili, že by si vedela, ako to spraviť. Oni ten bambus, mal prederavený bambus a on si ho mohol kľudne proste nejakým štýlom si ho mohli zapchať tie diery, mohli si podľa mňa dole tričko obmotať, to tričko okolo toho bambusu, proste sú veci, ktoré sú povolené v Survivori. Takže nedostatek kreativity. A musíš prehrať, to je presne to prehrať, s ktorým ty musíš prísť a ktorý ťa môže, vlastne musíš prísť nejakým twistom, ktorý ti pomôže v tých súbojoch. A keď to dokážeš, tak oni ťa nikdy nezastavia, pokiaľ nie ješ proti pravidlám. A říká se před těma soubojema, co je zakázaný? Jo. Jaký techniky? Čiže to, čo není zakázané, je povolené. Presne tak. Ako napríklad sme mali ten súboj o kmeňovú imunitu, kedy sa niesol ten oheň v tých rukách. Neviem, či si pamätáš. Áno, a malo prehorieť lano. Jo. A vlastne mňa napadlo, že OK, že ono to lano, síce ten plamen tam je, ale nevieme, ako rýchlo to prehorí, že niekomu môže horeť viac, niekomu nevrániť, tak poďme to proste s tým šúchať o to lano. A vlastne my sme prederavili to lano nahorené tou čašou. A to ti nikto nepovedal, že to nemôžeš robiť. Ale proste prišli sme na to, že takto prederavíme skôr to lano, že tam bude ešte aj to trenie a proste nám padnú skôr tie myčky. Takže to sú veci, ktorými ty keď prídeš, tak nikto ťa nezastaví, že to nemôžeš robiť. To je pravda. To je Survivor. A přijde vám, že se o to lidi jako snaží v tom Survivoru, že jako že se na to dá soustředit, jako když teda vám ten Ondra tam řekne ty pravidla, takže jako automaticky přemýšlíš, jako jak to vlastně zjednodušiť. Ako to zjednodušiť obísť. Chcem ťa říct ojebat, ale není to ojebat, prostě přehrát. Prehrať, presne prehrať. To je to prehrať. Vlastne tam riešime toto pred tým súbojom, sme riešili, že ako urobiť z toho tú najľahšiu variantu. Vždy sme sa snažili, každý tam dal nejaký návrh. Toto bude jednoduchšie. Ako to ideme spraviť tak, aby sme to prehrali. Aby sme vlastne neobyšli pravidla, neporušili ich, ale ešte niečo tam doniesli, čo bude lepšie. Dává smysl. Holky, když se vyhodila Betty, když kluci vyhodili vlastně Betty, tak tam zaznělo něco jako typu vyhodili nejlepší hráčku. Zase mně jako divákovi nepřišlo, že by Betty měla nějaký zásadní kroky, třeba oproti tobě nebo oproti dalším. Jak jste to vnímali vy? Zase třeba to mohlo být tou produkcí jako nastavený nějak, že jsme to my diváci prostě viděli jinak, ale zajímá mě, jak jste to viděli vy, jestli tu chvíli jste si řekli, jakoby jo, vlastně nejlepší hráčka jako odešla teda, ženská hráčka. Nebo jestli to bylo nadsazený i těma jejich výrokama, že jako jo, vlastně jsme vyhodili. Nebo to byla součást hry, říct, že vyhodili nejlepší hráčku. Bola silná hráčka. Určite bola spôsobom. A v čem nejvíc? Hráčka. Tak určite v tých individuálkach ona bola extrémne. Že... Fyzicky silný hráč, bola šikovná. Hráč. A vo všetkom mala ako keby, že za mňa presne ten víťaz by mal mať z každého niečo. Všetko. A ja si myslím, že ona mala. Ona mala super tú sociálnu hru rozbehnutú. Ja som v živote nepočula za 53 dní, myslím, že Betty bola 53. deň, kedy vypadla jedno zlé slovo na Betty. Mala so všetkými výborne vybudované vzťahy a to prelstiť, tam sa tiež do toho ponorila už časom, ale ja si myslím, že Betty bola veľký ašpirant.
Zajímavý. A mrzelo veľmi, no, keď vypadla. Mňa teda viem, že aj Vivi a mňa to extrémne mrzelo. Úprimne. Fakt, jo. Je pravda, že ona taky působí vlastně jako uzavřeně hodně, jako na první pohled. Mi přijde, že taky jako si moc že si nepouští lidi jako moc ale chtěl. Ale bojovník extrémně. Tak to je asi z toho sportu, no, to je prostě součást. Máš to srdce prostě bojovné také, no. Hrácké. Kdo vás nejvíc překvapil v této sérii, ať už protihráč nebo spoluhráč z kmene? Kdo byl jako největší pro vás jako úplně OK, jakože? No, v dobrom, podľa mňa Oťaz. V dobrom Oťaz? Veľmi v dobrom. Čo keď si spomenieš na ten prvý súboj, kedy títo dvaja liezli po tej sieti a ona mu tam ešte hodí tu tenisku. Já to tady mám napsaný právě, jako jsem se vlastně od toho chtěl na začátku odrazit, že jak se v tu chvíli ty jako cítila, jako v tu chvíli, kdy on tam prostě chlap nemůže vylézt na to a ty jsi tam. My sme si vtedy hovorili s Oťazom potom súboji, že to nemá. A proč ty, že jako ty jsi tam byla v pohodě? Neviem, ja som mohla byť tá, ktorá vyleze a vyťahne. Hovorila, že ja som už nevládala. Ja som nevládala vyťahnuť. Ja to proste nešla. Ja som stratila všetku svoju sílu hneď. Do toho proste tá bota mu tam padla, do toho to tam není. On mi vytrhol piercing z pupíka nechtiac. Takže to bolo hrozné. No ty jsi tam měla pár takových trošku, viď? Potom nějaký to oko, jestli si to pamatuju dobře. Vlastne áno, to som tam nejaký pirát. Áno, potom vlastne to tiež není v telke, ale ja mám doteraz jazvu. Jazvu na nohe. No, to tam som sa zasekla o roh vlastne koliku dreveného a my sme sa tešili, sme vyhrali, tam to som bola ešte u Padouchu a kričalo sa, že Padouši a my sme skákali okolo dreveného kolika a Oťaz išiel povedať pozor na ten drevený, ani to nedopovedal, ja som sa napichla na ten drevený kolík a potlačili ma a ja som spadla, mi sa to roztrhalo a som sa pýtala doktora, oni mi to mali zašiť vtedy, bohužiaľ nezašili. To je třeba 15 cm. To je strašná jazva. A to tiež telke není, no, takže... To je brutální. No. To muselo hrozně jako chcát krev. Hej, ja som myslela, že umrem vtedy. No. A nešili to? Takže jenom vyčištěný. No, a ja hovorím, že ale ja tu mám dieru. Ale Esko má takú symboliku. Esko Survivor. No, takže s tým už... Hodně survivorovský. Veľmi. No. Jako vlastně ty seš jako takový voják zízvený prostě tím Survivorem. Správna šelma má být popísaná. Jasně tak. Tak o to víc jsem zvědavej teda, kam až Vivi došla. Vivi Kiwi. Vivi, když bychom to teďka měl říct z toho posledního dílu, který je venku, tak jak se teďka Vivi v té hře cítí, jako v tom aktuálním dílu? Co je to, co Vivi jako zažívá v hlavě v tom dílu, který teďka my jsme jako diváci viděli? Pre mňa to bolo... Ja som veľmi citlivý človek. Ono to možno koľkokrát není vidieť, ale ja som veľmi citlivý človek. A vlastne mne tam odišli kvázi všetky moje láska. holky. Jasné. Všetky moje holky. Cez Betty, Wendy a vlastne teraz Johanka. Takže asi mi to tam troška tak dalo taký wake up. Keď všetky holky mi odišli, že tak jedine čo, tak reset prostě. Teraz já to tam musím podchytit. Takže začne Vivi hrát teďka v dalším díle? Podle mě tady ten podcast vyjde, když bude další díl, takže to bude aktuální. Tak nechaj se překvapit. OK, no to zvědavej. Já bych se Johy chtěl vrátit ještě jednou k tomu vyřazení naposledy a k tomu jednomu výroku, že slabí muži se bojí silných žen. Je to opravdu tak, protože já se na to snažím koukat jako velice objektivně, ať už z hlediska ženského i jakoby mužského. A přijde mi, že to byl jako odvážný krok jako ze Standovo strany, protože seš za prvý silný hráč, za druhý se mu to extrémně hodí do Survivor jako CV, tak tady ten výrok mi přijde trochu, jak už jsme se bavili předtím, trošku zase možná emočně jako podložený a možná zbytečnej trošku. Jako, že bych právě čekal, že od takový hráčky tohle skoro nemá šanci jako přijít, protože naopak jsem si říkal, že z tebe vyleze něco jako klobouk dolů, prostě udělal to nejlíp. Ještě jakoby takhle nikdo v historii nevybral rychle hráče jako do duelu. Nevedela som sa ja už emočne odprostiť od toho momentu, takže pre mňa, vravím, ja som tam šla zomrieť do toho duelu a každú možnú minútu, ktorú som mohla využiť, alebo čas na to, aby som možno nejakým štýlom nahlodala Standovo svedomie, tak proste bol to v určitých slovách trash talk, ktorý ja som vlastne chcela ešte pred tým duelom. Chcela som ho proste ešte pichnúť do ňoho, je to tak, no. Takže
nejdem sa tu obhajovať. No, je to tak, ako to vyznelo z mojich úst a Brian, bol to proste v určitom smere trash talk, no. Takže znamená to, že Standa není slabý muž. Bylo to... Jasné, že není. A byl to teda v jeho hře jako správný krok? Áno, ja aj už potom vlastne vrajím, keď som bola v tej porote, tak zo mňa to všetko opadlo a proste fandím Standovi, takže určite to... Ale Standovi? Jo, ale však áno je to tak. Ale aj na tebe už zapomňala. Aj tebe, jasné, že vám Oťaz, Kristýna, ty, Standa, Sára, ako ja to mám veľa adeptov na víťaza. Takže určite áno a vravím. Takže když už Tie emócie proste si človek nevie predstaviť, kým tam nestojí. Chápu, beru tady tu odpověď, rozumím. Můj další point vlastně byl ten, že já jsem nedávno točil se svým kamarádem takovej projekt, kde na konci toho YouTubeový projekt a na konci nám dali vlastně výběr kamaráda, anebo se s ním jako dohodnout na nějakém rozmělnění, prostě podobně, odměny. A říkal jsem si, my tady jsme spolu prostě 2 hodiny a je pro mě fakt těžký se rozhodnout proto, že ho jakoby jebu. A vy tam spolu jste prostě x týdnů, 50 dní, 2 měsíce. Je vůbec v tuhletu fázi hry možný se v takovýmhle jako vztahu, který jste měli vy 2, je možný se, že by se ta Vivi ještě rozhodla, kdyby tam Johanka zůstala, nebo naopak, je možný se ještě jako obrátit a říct si cut. Teď musím prostě, abych vyhrála, musím. Je to vůbec možný? Protože já po těch 2 hodinách jsem si říkal, ty vole, po 2 hodinách a je mi to líto, a vy tam jste 2 měsíce prostě, v tom společným prostě helu. No my sme si na tej ľudskej rovine, ale s viacerými hráčmi ja to tak mám, že na tej ľudskej rovine sa to tam tak prerastlo, že už som si nevedela predstaviť, že by som ich zradila. Ale to je jakoby pro tu hru je to... To problém. No, problém, to že? je veľký problém. Ale ja neviem, tie pocity, emócie vrajme tak strašne sú ťažko kontrolovateľné aj na tejto úrovni, že vlastne sa do niekoho zamiluješ, hej, ako do tej osoby, do tej ľudskej osoby, nie do toho hráča. A už je to proste ťažké, je to ťažké zradiť tú osobu. Tam tráviš 24/7 doslovne. Trpíš spolu, prežívaš radosti, strasti, myšlienky. Všetko, vieš, že tam, že my sme si, vieš, že toľko zo súkromného života tam rozprávali, my máme kvázi dosť podobné aj detstvo, že možno aj to nás veľmi spojilo. A ja som si nevedela predstaviť, že by som ja Johanku zradila. A myslím si, že ani ty mňa teda určite nie. Vieš, že nejde to prostě. Nejde to. Toto nejde. Nešlo by to. A to bolo napríklad presne ten dôvod, prečo som si ja nezobrala vtedy od Kristýny tú skrytú imunitu. Som si nevedela predstaviť, že ja proste tu Vivi, Betty a Wendy na ten svoj úkor, že ich proste ľudsky zraním a že by som to sebecky za seba zahrala v tom momente. Čiže ja som sa radšej vystavila tomu riziku, ako by som mala sebecky zradiť tie 3 ženy, ktoré so mnou proste stáli a hrali. A urobili sme podľa mňa ako pekné herné kroky a nech už si divák nejaký myslí, čo chce. Ja si myslím, že aj tak veľa ľudí to chápe, že to boli dobre zahrané veci. Jako to jednoznačně. Mě právě fakt jako zajímá, že kdyby tady to někdo teďka poslouchal, kdo se tam jako dostane, tak my jako diváci si máme často tendenci říkat, ty vedíte to hra, co tam ty lidi vymýšlí, prostě tady musíš odříznout tohle a jdeš dál prostě. Nejde to. Vôbec. A vidíš, ja som napríklad odrezala a je to strašne kritizované napríklad tú Denču, že som si vybrala do duelu. Čiže mne sa strašne páči ten mindset toho, ako ľudia vlastne o tým rozmýšľajú, ale keď sa to reálne deje a dívajú sa na to, tak to kritizujú. Tak už je to vlastne zle. Ale pritom to chcú. Joho, a proč teda nepadla černá ruka na někoho jiného, kromě Luky, například? Na kohokoliv vlastně. Proč v úzovkách jakoby potenciálně nejslabší hráč, byť to tak vlastně vůbec být nemusí, protože člověk neví, co v tom duelu jakoby bude, ano. Tak proč velká hráčka jako Johy vlastně nezvolila třeba ještě jako větší krok v tu chvíli? Byla to jako hra na safe, jako do autu? Takhle jsi to vnímala v hlavě? Teraz sme to práve riešili. Jo, určite áno, ale... Že to, či si napríklad Lukáša no. Ale ja už si myslím, že keby som si zobrala Lukáša, ja urobím ti 3 modelové situácie. Kebyže si zoberiem Lukáša, porazím ho, tak je to, presne to si ty sa potrebuješ to vyťahovať, že porazíš chlapa, preto si zobrala Lukáša, zobrala si nejakého hráča, ktorý hral, prečo si nezobrala nikoho, kto sa väzie celú dobu. Ale to je přece... No, ale to by...
Prisahám ti Bohu, to by tak bolo. Keby ma Lukáš poraziť, tak by bolo, no, vidíš, ty si sa zase prerátala, pretože si chcela si zobrať Lukáša, chcela si dokazovať zase na chlapovi, že si dokážeš mastiť ego a neviem čo, že dokážeš chlapa poradiť, pozri aká si, kam si to dotiahla, lebo zaslepene ideš proti mužom. 100%. Zobral som si Denču. Keď máš pred sebou 1 stupienok a 30 stupienkov, ktoré vieš, že musíš prejsť v tej tvojej hlave, asi krok pred tým zlúčením, že ťa tam delí od toho jeden jediný duel a cítila som sa silnejšie v tom momente, ako som videla, že je Denny. Vedela som, že Denny s Kristínou pečú proste spolu. Kristína už bola v momente, kedy ma chcela zradiť v tej hre. Však ona aj sama potom priznáva, že je rada, že nie je rada, že som si buchla vodu, že dúfala, že to bude krv. A tým, že ja som vedela, že Kika dokáže Denny ovplyvňovať, tak som jednak jej chcela zobrať štít, lebo Denny bola štít pre každého jedného, kto tam vlastne bol a v momente, keby aj v tom zlúčení ktokoľvek ide do toho duelu, tak si proste Denču zobere. Čiže som im chcela zobrať tú možnosť tej najľahšej možnej cesty v tom dueli a v tom zlúčení prejsť tým duelom. Nech si to rozdajú naozaj už hráči, ktorí proste sú fyzicky silní. A tiež som vedela, že keď zoberiem jeden hlas z tej aliancie, ktorej som aj ja bola, tak budem o to viac potrebná. Takže takhle si o tom stihla za tu chvíli přemýšlet. To bol celý deň to bol celý deň, čo už mne v hlave sa spracovávali všetky možné varianty, kedy. Ale samozrejme toto, čo sa týka ako toho Lukáša, to až teraz vidím, že by to bolo. Ja som to fakt ako v tom momente nečakala, že to bude verejnosť tak kritizovať, ale vravím, to už teraz hovorím z toho pohľadu, že vidím tie reakcie, alebo to, že ja nemám priestor na chyby. Lebo ako aj ty si povedal, taký hráč ako ty. Prečo si zobere najľahšiu možnou cestu a prečo taký hráč ako ja si nemôže zvoliť najľahšiu možnou cestu. Já jsem to nemyslel úplně přesně takhle, spíš jsem si říkal, že asi moje očekávání, kdybych byl ve tvý pozici, tak možná bych si a ty by si sa chcel ohroziť? A to mi teďka třeba nedochází jako divákovi, takže rozumím tomu pohledu, jo? Že já to beru jako hodně povrchně, nemám to teďka na 3. vrstvě nebo na 3. prostě layeru myšlení jako ty, takže jako chápu to, teďka jak jsi to vysvětlila, jak to chápu, ale přijde mi, že stejně vlastně v rámci toho, jak z toho vlastně vylezeš, tak ty 3 modelové situace jsou vlastně jsou jedno, jako jak by si vybrala. Já si těž myslím. Čistě je to o tom, co asi to fakt bylo o tom, jako prostě projít a jestli se o tom přemýšlela takhle, tak to jako chápu už líp trošku, než že to bylo jako emotivní rozhodnutí, vezmu si nejslabší článek. Tu cestu, vieš, že prostě někdy si cestu troška zjednodušiť a ja si myslím, že ja som ako nasedela proste na tej kmeňovej rade 2-krát za tú celú alianciu riť, vieš. A už mi to proste prišlo zase nefér voči mne samej a toto všetko, tieto logické a pádne dôvody, ktoré som ja sebe samej dala, tak si myslím, že proste obstáli. A nie je to nič osobné proti Deniske vôbec. No zase se asi dostáváme k tomu, že lidem nebo divákovi nejspíš ho triggeruje ten kontrast těch situací, že vlastně na toho standu padla nějaká hláška v rámci toho, že si slabý muž vybere silnou ženu a pak předtím se stalo to s tou Denčou, takže možná ten kontrast divákovi jako překáží v tom, aby to viděl jako nějak rozumně, tak třeba to pochopí líp teďka. Uvidíme. Ďakujem za ten priestor, že mi dávaš takéto otázky, ktoré presne možno diváci potrebujú vedieť a počuť a poznať. No ja dúfam, nevím, jestli se tady neopakujeme třeba v dalších 5 rozhovorech. Nie, vôbec, dobre ideme. To je dobré. Sa mi to páči. Dobře. Holky, co johy? Jak moc je jako johy, druhá johy, jakoby překvapením v tom, že prostě to dotáhla do 52. dne nebo kolik? Jakože, 62. už. Nebo 62. OK, tak prostě sloučení. Jo. Po tom, co byla na lopatě, takhle všichni chtěli tam jako vyklopit. Ja nakoniec dávam klobúk dole pred ňou asi. Rovnako, no. Fakt to je presne to, že od prvého dňa ju chceli ľudia von. Od prvého dňa a proste prebojovala sa tam, kam sa prebojovala. Za mňa tiež, ako Johy sa dala z extrémneho chaosu a z klpka nervov sa dala na solidnú pozíciu a myslím si, že prebojovala tam, no. Pomohli Oťaz, pomohli Kristína a paradoxne si myslím, že aj ja som ju zrovnala do nejakej ako laty. To bol taký maminkovský na začiatku. Jo, také maminkovské, presne, však to poznáš. Máš dieťatko, takže teda ešte ho nevychovávaš až tak, ale to príde, počkaj. A takže vôbec to nebolo vtedy myslené zle a vravím, každý ten rozhovor, ktorý ja som z Johy mala, tak bol pekne ukončený. My sme vôbec neodišli na nože nikdy ani v nejakom spore z toho rozhovoru. Takže vždy to bolo také, že OK, že sorry, fajn, prepáč, toto, poďme to skúsiť znovu naštartovať. Že áno, bolo to s ňou troška ťažšie,
tie konverzácie. Áno. Ale nie je zlý člověk, ona je velmi dobrá. Ona je velmi dobrý člověk. Protože, dám se proto, protože Iky mi tady řekl vlastně, že Johy vlastně v realitě byla horší, než jak to vypadá v televizi. Jakože že s ní byla ještě horší domluva, než to, co divák vidí jako v televizi. Ale v rámci té hry byla chaos a prostě strašně ťažko. No. Strašně ona jednému povedala to, druhému to, potom tomu zase to. Úplně jako keby... Ťažko sa s ňou proste, čo sa týka tej hernej stránky, komunikovalo. Mňa to proste obťažovalo. A veľa informácií, vlastne, ktoré sa k nej dostali, tak aj keď sa nemali dostať von, tak sa dostali nejakým štýlom von. A nemyslím si, že to bola herná taktika, skôr to bolo, že si nedávala pozor na tie ústa a vlastne čo povie komu. A akým tónom a kde a či náhodou niekto nepočúva vzadu alebo sa zrovna na ňu niekto nedíva. Takže tak. Jo, tak ne každý má tu schopnosť ako tohleto. Čak aj to hlasovanie, kedy sme ju my vyhlasovali, tak to bolo tak, že ja som sa ti ráno zobudila a idem na kokosy, ešte všetci spali, cupkám si tým lesom a zrazu sa otočím a niekto za mnou ide. Johy. Môžem ísť s tebou na tie kokosy? Vrem, poď, jasne, ideme spolu. No čo, Johanka, ako to bolo pred kmeňovou radou? Ako dneska? Vrajím, že no, že my by sme chceli Johy vyhlasovať Žovku. Prosím ťa, nechaj si to ešte akože u seba, je to iba informácia, s ktorou momentálne teraz pracujeme. Áno, a čo tá Nela? Vrem, Johy, Nelu nie, proste Nela je v našej aliancii, poďme radšej do tej Žovky, poďme rozbiť Janko, Iky, Žovka, proste poďme to tam rozbiť. No, dobre, tak sa teda dohodneme potom, jasné. A prosím, nikomu to Johy nehovor. Za pol hodku príde Žofia za mnou a mi vraví, Johy mi povedala, že ma chcete vyhlasovať. A vrem, je to tak, Žofi, že proste sme sa o tom bavili. A ona, OK, tak poďme proste to nejakým štýlom. Všetci sme si sadli, Johy šla akorát vtedy na rozhovor. A my sme boli všetci okolo toho ohňa a sme sa dohodli, že ideme proste po Johy. Ideme na ňu zahrať extrémne divadlo, aby nezahrala svoju skrytú imunitu a proste, že s týmto článkom ani jedna, ani druhá aliancia nedokáže hrať, spôsobuje chaos a problém, poďme sa aj proste zbaviť. Ale ako klobúk dole, no, napriek tomu, čo ona všetko ustála. A nakonec imunita pro tebe? Jo. Co to bylo za krok? To bylo z její strany prostě, chci něco zahrát, chci udělat hru zajímavou? Aj to tam napríklad nebolo, tam v telke, tam my sme mali tiež rozhovor, vlastne ona mala tedy rozhovor so Standou, s tebou, s Wendy a vlastne so mňou. No já mám pocit, že v tom díle tam podle mě skoro vůbec nebyl screen time jako tvůj sní, že tam vůbec nebylo nic naznačené. A my sme tam mali práve dlhý, dosť rozhovor a ja som mi tam vtedy proste nové povedala, že je to na tebe. Ja ťa to nebudem prosiť, ja ťa nebudem nútiť do ničoho, ja ti to nebudem pchať nejaké chrobáky do hlavy, proste je to čisto na tebe. Urob tak, ako uznáš za vhodné a no, proste asi som... Proste ona má rada, ja si myslím, po tej ľudskej stránke. A nakonec vytvořila prostě legendární moment jakoby Survivora, který se nestal. Že vlastně, a to je strašně vtipné, že ona si tu imunitu držala koľko dní. Strašně moc. Šetrila. Aby udělala tohle. A nakonec to zahrala za mňa. Takže ja som vďačná za to. Súčasťou legendárneho kroku, no, Johy. Aj to výmena Janko Evička, ako keby ona toto nespraví, to je podľa mňa jeden z najzásadnejších twistov v hre. Jako 100%. Ovplyvnil celý druhý priebeh hry. Určite. A zajímalo by mě, jestli vlastně ona o tom sama přemýšlela jako do hloubky, jakože, anebo prostě udělám tohle a uvidíme, jak to dopadne a nakonec z toho vlastně vyleze jako docela zajímavý herní krok, nebo jestli ta její kapacita opravdu... Čo teraz myslíš toho Jančiho? Cokoliv vlastně, cokoliv. To tuším riešila s niekým. Ja neviem, ja som tady nebola... S Oťasom a s Kristínou a zase aj toto predanie. Imunity tiež myslím, že Oťas má tam veľkú časť práce. Ale Johy rozhodnutie bolo na nej, lebo viem, že Kristína lobovala za Wendy. Kristína ma tam nechcela, takže... Takže tak. Jako vlastně Oťas teďka v tom, co vidíme diváci aktuálně, tak Oťas se jako pěkně vybarvuje. Jako vlastně, když jsem se na tím teďka zamyslel, tak jediný jeho velký v uvozovkách fail byl to, když spadnul na začátku a od té doby neměl jako moc přešlapů a najednou ty vole, jako podle mě i jako z diváckého neoblíbence se po čase stává vlastně jako nějaký favorit, takže jsem fakt zvědavej. Jako myslím si, že by mohl jako top 5 určitě dát, možná i top 3. Uvidíme. Nic vás nedostanu, nevadí. Cipána, ja som nevedela, že v tebe to tiež takéto rozporuplné pocity spôsobovalo. Co přesně? Že tá moja hra? Já si nemyslím, že rozporuplný, spíš se o tom snažím přemýšlet jako do hloubky, no, protože no asi to tak je, jako vlastně, když se nad tím zamyslím, tak asi to tak maličko jako je. Že asi mi taky jako divákovi, jak jsem říkal, ten kontrast těch dvou jako situací, což už jsem jakoby říkal předtím, že
že prostě v jedné situaci extrémně moudrá, chytrá, skoro až jako... Ale prečo je to tak? Prečo to tak štengruje? To je prostě tvoje aura asi. A nevýhoda je ta, že prostě máš i svoje slabší chvíle, ale jsou jako extrémně kontrastní oproti těm silným chvílim. A že člověku vadí tohle, jakoby. Ale a prečo? No, protože to je nevyzpytatelnost. Nějakým způsobem. A pak si člověk není jistý vlastně tím charakterem. Podle mě, jakože. Aha. Protože já tím, že jsme se několikrát viděli, tak si říkám, jako absolutně žádný jako problém lidský, naopak jakoby mám tě zafixovanou jako sympatiačku, ale pak v té hře prostě vidím ten pohled tvrdý a ten claim třeba na toho stanu a říkám si, OK, jakože not sure what's real, what's not real. Víš, jakože tohle tam asi dělá ten zásadní jako proč se nad tím vlastně musím jako zamýšlet sám. Takže... A myslíš si, že to je ten kontrast tej prvej série a druhej, že vlastně ľudia sú tiež, ako to je vlastně ten istý problém, hej, že sú zmetení? Hele, taky, protože ty jsi tam opravdu nakráčela jako já to tady jdu prostě pozabíjet. A pak máš slabší chvíli a je to jako, že no ale vlastně já jsem to tak nemyslela a víš, jakože to je ten kontrast, že tohle to je prostě matoucí pro diváka. A čo by bolo potom správne? Asi jako větší vyváženost mezi silným momentem a slabým momentem, že by to bylo tady a ne tady. Tak to vnímám já osobně, tenhle ten kontrast. Takže tohle asi, to je to, proč já se na to jako ptám. A chápem. Asi bych v té hře byl taky z toho zmatený a nasranej a taky bych tě chtěl vyhodit prostě, jako to. A ne, že proto bych byl, jakože mě třeba štve, že všichni z toho byli od začátku posraní. Že je jasný, že jsi dobrá hráčka, dostala ses daleko. Na druhou stranu si myslím, že většina lidí zapomněla, že v té první sérii, kde jsi byla, tak jsi měla na mále na začátku. Vlastně prvých 30 dní to bylo, no. Tak, a byl to já jsem se škrabala zo dna, no. Tak a to byl souboj s Hankou, že? Hankou Gellnerovou. No, takže tam vlastně podle mě až po tom souboji si začala hrát, to znamená, že jako možná to jako divák vidím jako jinak, ale vadilo mi, že právě jsou z toho všichni jako hrozně posraní. Ty jsi to několikrát říkala v té hře, jako že vlastně nevíš, proč na tebe tak jako koukaj, protože třeba někde uvnitř možná se taky necítíš jako absolutní boss. Jenom to umíš dobře jako hrát ty důležitý momenty a ty situace. A pak v tom kontrastu s těma slabšíma je to takový jako pro diváka matoucí. Prostě. Nevyspytateľné. Nevieš, čo máš čakať, nevieš, čo máš predpokladať. Ale spíš mi řekni možná ty, nebo i klidně Vivi, k tomu může dát názor, jako v čem je ta tvoje aura, kterou všichni souzní. Ja som z toho sama prekvapená, vieš. Ja ti vrám, že ja som vôbec nečakala, že takto nejako to budú diváci vnímať. Ako chápala som, že ma budú vnímať ako nejakú tvrdú, nekompromisnú hráčku, ale vôbec nie, že takto, že dokážem za stoličky proste dvihnúť celé Československo. Ako vôbec. To som ja tiež, akože, a to je iné, lebo ja ťa inak vnímala, lebo som tam bola s tebou. Vieš, to je zase ten rozdiel, že to je to zase proste, čo diváci nevidia, to, jaká je proste Johanka starostlivá. Ale to si myslím, že tam taky je vidět. Jakože to není úplně nie toľko. My sme boli všetci unávení, zničení zo súbojov. Jedine, kto išiel pre kokosy a nakráť kokosy bola Johanka. Víš, například. Ale asi to chápu, produkce to prostě staví tak, že přišla hráčka, přišla hrát, přišla vyhrát, logicky tam nebudeme ukazovat její jakoby soft kroky, ale ty, který prostě totálně... Linka je tvrdá nekompromisná harpia. A co nevidíme, jo, to je stejně... Neexistuje. To, co nevidíme, neexistuje. Pre diváka, to je stejně jak s těma pravidlama, že jo, co prostě... Jo. Je to stejný princip, no. Chápem. Ale co jsem s váma chtěl ještě probrat, aby jsme trošku od toho Survivoru jakoby odešli, tak já si pamatuju, když jsme spolu mluvili po tom podcastu prvním, po té první řadě, tak ty jsi vlastně dokonce měla v plánu se možná přestěhovat do Prahy, nebo jakoby se přesunout a začít tady pracovat. Tak zajímá mě vlastně, čím se živíte v reálném životě, co teďka je váš jako main goal, aby jsme neblekotali jenom o tom Survivoru, tak co je teďka váš hlavní goal v životě, hlavní jako zaměření a kdo vlastně jste v reálném životě oproti té hře? Poď. Vivi. No, tak ja som pilates inštruktorkou. To asi niektorí už vedia. To som bola vlastne pred Survivorom. A no ja som sa vrátila do toho naspäť pomaly a isto. Proste to je to, čo ma baví. To je to, čo ma naplňa. Ja som skúšala úprimne byť aj full-time influencerka, ale... A byla si? Ja, chvíľku som bola. Keď som vlastne chodila ešte s mojím ex-partnerom, tak som sa hlavne teda Instagramu venovala. Ale mňa to toľko nenaplňa. Ja mám proste rada toto, ísť medzi ľudí, proste odpracovať si niečo. Takže mňa ten pilates a celkovo tieto lekcie, čo mám, veľmi naplňajú. Proste to, že vidím, že to moje klientky a mojich klientov naplňa. Že naozaj ja viem, že to robím dobre. Mám
fakt vybukované tie lekcie. Johanka vlastne bola teraz, jak tu je v Prahe, skúšať moje lekcie. Takže... to peklo. Takže bude Pilates duo teďka. Niečo vymyslíme. Takže toto je ako keby pre mňa úplne, že moja srdcovka venovať sa tomuto a uvidíme, kam to ešte život kam ma zaveje. Máš pocit, že teďka tomu ten Survivor jako pomohl z hlediska té pozornosti a že je dobrý to teďka jako přetavit v ten biznis a v tohle? Určite. Ja si myslím, že každý, kto ide do reality show, tak je potom veľmi dôležité to dobre podchytiť a veľmi dobre využiť. Lebo vieš, ono to je využiť a využiť. Môžeš to využiť zle a nepodchytíš to dobre, máš iba ten hype chvíľkový a potom je to tá druhá stránka, keď to fakt dobre podchytíš a ideš proste bomby. Takže určite chcem, je to blbé slovičko využiť, ale niečo to spojiť prostě určitě to, že no já si myslím, že to je správně, jasné, jako, ale ne každému se to povedlo. Málo lidem se to povedlo jako přetavit. Si 60 dní pre niečo na tom ostrove, aby si sklidila nějaké ovoce. No blbý je, když potom v předchozích sériích pak ty lidi jakoby vyjdou ven a někdo prostě řekne, hele, tam se prostě u Vohně řešilo, kolik asi budu mít followerů, až vylezu ven, tak to mi přijde. Jo, je to pravda, riešil to aj tento rok. Aj tento rok. No jasné. Jo. Je to tak, hej. Ono, vieš, že podľa mňa aj áno, teraz to beží v telke a ja si všímam, že niektorí moji kolegovia dávajú čisto iba posty ohľadom toho Survivoru. Napríklad ja som sa troška od toho dala bokom a snažím sa dávať už ten môj lifestyle, čo ja robím. Že nie si zaseknutá iba v tej hre stále, nechcem byť proste zaseknutá. Život ide ďalej. Presne tak, že nechcem byť zaseknutá, že teraz budem mať celý Instagram o tom Survivori, lebo skončí Survivor a niektorí to majú ešte rok potom, že? Toto sa dialo pred rokom. Nie, vieš, že ja si naozaj už teraz sa snažím ako keby na tie socky dávať ten bežný môj život. Okay. Takže tak a partnera si chcem nájsť. Tak tohle je oficiální výzva teda tím pádem. Ja už nerobím tieto výzvy, lebo ja som vlastne s Ikim zo srandy natočila jedno video, kde som povedala, že napíšte mi mail, mne chodia v kuse maily a pozvánky na rande. A tak asi na to něco bude, ne? Tak akože ale to bol vtip, chápeš? A je to určite vtip? No akože chcem si nájsť partnera, ale nie no, cez mail. Takže to není vtip. Ale však čo sa tam rýsuje, neklam, ty opica jedna. Ale nerýsuje, Johanka, to sme prehnali. Tak pardon. To, že si s niekým píšem, neznamená, že sa niečo rýsuje. No to, ja. Co by ne? Nie, rýsuje sa to, až keď sa s tým človekom uvidíš. Dobre. Pardon, za našich mladých let... Som stará škola, my sme si ešte písali dopisy, vieš, a listočky v škole a už to bolo pre mňa, že už sme spolu. A rozchod přes lísteček, to bolelo vždycky. Ježiš, a cez SMS-ku. Neprezvonil ma večer. Přes tu poslední, že 3 koruny na poslední SMS-ku a... Vy ste asi už tak. My sme si prezvaniali ešte. No, akože nie, ja... Jo, ne, my dva, jasne. Ale prezvaniali sme... Nie sme starí, proste sme si zažili iné veci. Jo, i tobě je 31? 33. 33. To by to bol povedal. Kristové léta ukrižovali ma teraz. Ježiš, ja som ako taký Ježiš, milovaná a nenávidená zároveň. A to je v pohodě, to je ideální. Ideál. Vem si, že by 90% lidí řeklo, neměli by emoci. Jasné, nie, však ako vrajím, že je to... Buď rád, že sa o tebe hovorí. Ale však ja nevrajím, že nie som, ale tak niekedy je to ťažké, ten tlak. Ja som hovorila, že prvýkrát v mojich 33 rokoch som zistila, že potrebujem terapeuta. Takže, a to je v pořádku? Jo, ja viem, ja sa za to vôbec nehábim a podľa mňa práve veľa ľudí by to malo zobrať ako príklad, že tú dušu treba ošetrovať tak, ako ošetrujeme telo. 100%. Já jsem teďka dochodil na roční session u svého kouče, takže naprosto souhlasím. No. A jako bez toho bych možná dneska neměl rodinu, jako kdybych nechodil, takže jako absolutně souhlasím. Ale v dnešnej dobe to už je úplne normálne. A nie je to vôbec hambať. Nie. No. A tak my si robíme také terapie navzájom, že? Áno, vy vymyčíte komentáre v takom... Ja čítam komentáre vtipným. No já jsem dámy zvědav, jak dlouho vám to vydrží. Držím vám palce, kamarádství. Víme, jak to je mezi dvěma blondýnami, slovenská krev horká. Jo, jakože... temperamentné blondsky. Pojďme se vsadit třeba společně. Tak pojď. Tak o litr. Ja kľudne dávam 100 000 do banku. Oj. Počkaj, ale koľko musí to kamarátstvo aspoň trvať? Vy musíš aj ty dať 100 000 vecí. Však dáme ja 100 000. Tak každý kilo, jo, jako je tady. Jo. Tak když to bude za rok, když budete za rok tady v tom stavu, tak vám pošlu každý litr.
50 euro teda ve vašem. Ježiš, jen tak, jako. 1000 eur To je moc, to nemám. Srandujeme. Tak bohatý nejsem zatím. Nie, Počkaj, dúfam, že tento podcast si zarobí aspoň nejaké peňažky. Jo, tak snad jo, tak proto jsem si vás pozval. Ne? Väčší úsmev. Ne, Joe, abych chtěl ještě od tebe slyšet, co jsi dělala od té předchozí, co vlastně, jestli, protože po té vlastně to byla taky pro tebe velká zkušenost, pamatuju si, že ty tehdy taky zmiňovala něco typu, že by si ráda jako zresetovala život, nebo jako nějak to znovu prostě všechno rozjela, tak co se stalo za ty 2 roky skoro? Pokračujem stále vlastne v Ibize, to je môj vlastne polročná práca, kde chodím na tú sezónu. Tento rok sme sa ale s Majom rozhodli, že nejedem, že to odložíme, pretože som bola... A on jezdil s tebou vždycky? Nie. Ona má od konca dubna do konca kvietna má vždy mimo, má voľno, takže a potom začína príprava. Čiže tá hlavná sezóna začína až v září, teda v septembri. No a ja som chodila na Ibizu vždy od konca dubna do polky, dajme tomu října, hej. A to bolo mimo tú jeho hlavnú sezónu. Potom zase na tú sezónu som prišla domov a boli sme spolu a tak ďalej, čiže nejakým štýlom ja som tam vždy bola pre ňoho ako podpora, robila som si prácu, pracovala som pre jednu českú firmu, 2 roky takmer som im robila socky, takže to som mala aj home office, aj som cestovala do Čiech. To bolo možná to, o čom sme sa naposledy podľa mňa bavili pred týma 2 lety. Pravdepodobne. Tam som potom skončila minulý rok predtým, ako som šla na Ibizu, lebo som už nevedela zladiť tie 2 práce dokopy. Raz som to skúsila a bolo to pre mňa extrémne náročné, takže som vlastne dala výpoveď tam a išla som iba na Ibizu. A milujem potom to, včera mi ukazovala videa z tej Ibizy, ja som ale bola nome. vlastne už netancujem, už netancujem, ja by som išla. Pilates lekce na Ibize. No a? No počkaj, ja som bola v šoku, ja akože, jak ona mi ukazovala, keď ešte tancovala na Ibize, ja som normálne ako, wow, ako fakt ešte raz klobúk dole, ďakujem. Nádherná, ako sex bomba, To je akože nádhera, no. A teraz je rodina na pláne. Jo? Jo, svadba, rodina a tak ďalej. Fakt? Ja budem deta. Áno, Vivi bude kočikovať potom. A v plánu znamená... V blízkej budúcnosti. OK. To jsem nečekal, že řekneš popravdě. Jo, jasne, však ja už túžim dlho po babetku, takže musím sa to moje telo dokopy fyzicky, psychicky naštartovať a... Filuju hodně, protože... A rachneme do toho. OK. To jsem nečekal. Ja čekám na svadbu, ja sa teším na vašu svadbu. No, mala byť teraz, ale odložili sme to o rok, pretože... Třeba si tam najdeš ženicha. Na jí svadbu. Takže za rok až? Už tam hádam príde so ženichom. Ja už dúfam, že tam prídem s nejakým mojím frérom. No, takže tak. Ale Johy, to asi není to úplně jednoduchý takovýhle partnerství, když tam je ten hokej, ta sezóna, plus ta Ibiza je to nějaká jako dálka. Je nějaká special věc, která tohleto celý drží tu, jako co je ta vlastnost pro tohle toto jako udržet pohromadě, protože není to lehký, jako si myslím. Dobrá komunikácia z obidvoch strán, dôvera, loajálnosť a obrovská láska. Takže to sú pre mňa 3 veci, ktoré sú, myslím, chémia a podstata a proste my sa ako vieme stále zasmiať a vieme sa stále spolu baviť a mne Majo proste veľakrát povie, že ty si moja najlepšia kamarátka, moja žena, si moja najlepšia kamarátka, ty si pre mňa to všetko, s kým ja chcem vlastne prežívať tieto veci a on takisto pre mňa. Čiže možno sa budú diváci čudovať, ale sme veľmi šťastní spoločne. Aj muži dokážu byť v mojej prítomnosti šťastní a spokojní. A ja som za neho nesmierne vďačná. Takže sme 7 rokov spolu. Samozrejme, že ten vzťah mal rôzne etapy, v ktorých sme sa schádzali a rozchádzali, ale tak asi sa to muselo proste vybuchať na začiatku, aby sme dokázali byť taký stabilní a solidní. A proste vieme, že sme stvorení jeden pre druhého, že chceme spolu rodinu, budúcnosť a proste zažiť v tomto živote všetko, čo sa dá. To je asi podobne ako ty. To je krásne. I found it myself, takže... Ja som si nehala svoj prsten, keď som robila cesto na pizzu doma na poličke, ale mám ho aj ja. Len je doma na poličke. Není vidět jenom prostě. Je neviditeľný prsten Aura Harryho Pottera. aby ho nikdo neukradl. Hej, prsten Harryho Pottera, no. Takže... Nie, fakt akože vím, vy ste pre mňa veľmi inšpiratívny pár. Krásny vzťah majú. Toto je proste v dnešnej dobe málo kedy. Vieš napríklad, že proste fakt vyrovnaný, obidva sebavedomí, normálne. Tak hlavně dospělý, že jo, je tam potřeba už nějakýho... Jo. A on je mladší odo mňa o rok a pol. Paradoxne, on má 31, teraz bude mať 32. Takže, ale proste sme jeden pre druhého motiváciou, on je neskutočne
ambiciózny človek, či v tom hokeji, ja ho za to ako extrémne obdivujem a zase ja som pre neho on je teraz pre mňa obrovská opora, ale väčšinou, keď je tá sezóna, tak ja som tam pre neho a možno aj to je to, že ja dokážem rozprávať a načúvať a vlastne možno aj trošku mentorovať tých ľudí, lebo my často máme tie rozhovory a častokrát vlastne ja sa ho snažím nastaviť na to, aby sa cítil a bol v pohode. Čiže tam je možno aj tá moja schopnosť, tá sila toho, 100%. Tých ľudí, nie že presvedčiť, ale skôr proste im ukázať. Ja si myslím, že jo. Ja si myslím upřímně, že tam máš kus v sobě ty manipulátorky, ale i v dobrým. Jakože v dobrým, jo? Že... Ako mentor. Jo, môže byť, určite áno. To mi z toho jako vychází. Z toho, co jsem viděl v televizi, nebo co jsem tě slyšel říkat osobně. Yes. Vivi, co ty si představuješ, kdybychom to měli na tebe teďka otočit, tak co ty si představuješ jako ideální partnerství? Protože v tom Survivoru se vlastně odhalila jedna věc, kterou já jsem třeba jako divák nevěděl, i přestože vím, jakoby, že existuješ, ale je to osobní věc, která tam zazněla, že vlastně se o tebe starala jenom mamka, jsem to pochopil správně. A asi je obecně známo, že ženy, které vyrostly vlastně jenom takhle s tou mamkou, tak potom ty daddy issues napříč tím životem jako jsou a je tam nějaký problém asi s důvěrou jako v muže a tak dál. Jak si tohleto reflektuješ sobě? Je to o to těžší si najít toho ideálního chlapa, protože tam se asi promítají, předpokládám, takový ty věci, že ten muž tam nebyl prostě v tom. Tým, že vlastne môj otec nemal záujem o mňa, tak je to ešte vlastne troška náročnejšie. A musím povedať, že som si fakt nejaké peklo prežila v detstve. Či už s mamou, aj sama, alebo z tej otcovej stránky vlastne, čo si prežila moja mama s ním. Bolo to tam veľmi toxické, alkohol, drogy a tak ďalej. Takže ono, keď zažiješ niečo takéto, čo vlastne niektorí ľudia nevidia, že má súdia presne možno na tú prvú taká je, ale nikto nevie možno, čo ja tuto vnútri mám a čo som ja zažila. Tak je to náročné. Je to... Proste nie som podľa mňa úplne otvorená proste chlapom a proste bojím sa, držím si stále nejakú tú svoju neviem sa úplne asi 100% otvoriť niekomu a už keď som sa otvorila, tak proste vždy na to doplatila, mám pocit. Že, to bolavé. Že som si fakt zažila a ja vlastne veľmi toxický vzťah. A tak vieš, ak sa hovorí, že niekedy si proste ženy hľadajú podľa toho, akého mali otca. A já mám pocit, že v mojom prípade... V tomhle tom je to trochu prokletí právě tady ta situace, jako z dětství, že často... Trauma. Ano. Protože jakože chápu, proč to tak je, ale a je jednoduchý říct samozřejmě, že jakoby si směla hledat asi ten opak toho a ne vlastně to, že to tam, tam promítá člověk ten nedostatek prostě z toho dětství, no. A možná proto si asi hádám zmínila i to, že ten terapeut a tyhle ty věci jako řešit. Ano. No, máš pocit, že jsi na dobrý cestě v tomhletom? Ja si myslím, že určite, hej, ale je to proste ťažké, ja si to priznám, že ja viem, čo som aj ja za ženskú, proste ja sa neserem s ničím, proste poviem, ako je, som proste typ ženy, ktorá je asi vyzývava nejakým spôsobom, proste neserem sa s tým na Instagrame, odfotím sa tak a potom je tá druhá stránka, že ja si hovorím, ale ako ma vlastne vnímajú tí chlapi? Ja si to sama priznám, že vlastne ja chcem dobrého chlapa, chcem takého chlapa, ale je to proste náročné. Je to... Dobrá sebereflexe za mňa. Áno, ja si to uvedomujem, že nie každý chlap chce holku, ktorá je proste nejakým spôsobom sa ukazuje na tom Instagrame, že veľa chlapov práve, že chce takú tú holku, o ktorej nikto nevie, je hodná, blablabla. To nehovorím, ja som tiež hodný človek, tiež sa viem postarať o chlapa, ale som proste asi... Extrovert. No. A je tam v tom nějaká jako honba třeba za nějakou jako validací? Je tam, jako promítá se tam tohleto? Jako chápu, že to je i součást nějaký jako internetové prezentace a že to jako pro něco to určitě je, ale jestli jako ty sama tam cítíš, že tam je jako nějaká potřeba. Začína ma to nejakým spôsobom trápiť, lebo vždy, keď ako keby už niekoho stretnem a hovorím si, OK, to vyzerá fajn, rozumiem si, tak vždy sa to nejako proste pokazí a ja si hovorím, tak ako zase niekde chyba vo mne. Že mám pocit, že stretávam stále taký istý typ chlapov. To zní jako chyba v tobě, promiň, jakože nemyslím to zle, ale jako zní to jako výběr chyby opakovaně. Jakože. Teraz som to akorát Johánke hovorila, keď sme zaspávali, hovorím, že ja mám pocit, že som proste prekliatá, že ja si už nikoho nenájdem. Že normálne, že
normálne už ma to až ma to bolí, vieš, že už som to aj s tým terapeutom riešila, hovorím, proste nechápem, že stále to isté do toho života mi chodí. Stále to isté, normálne, stále to isté sa mi deje s tými chlapmi. Ja to musím už nejako asi preseknúť, ale neviem. Když se oprostíme od těch vztahů a chlapů, tak tohle to je normální vzorec, jakože, který nastává. Já jsem měl podobnou situaci a trvalo to několik jako sezení, než to člověk v sobě, ne konkrétně ve vztazích, ale přesně vzorec, který se jako opakuje a přesně to člověku přijde jako prokletí. No? Jakože vlastně co k čemu já jsem došel je to, že přesně možná to, jak to vlastně tlačíš a seš na tom jako závislá na tom to řešit, tak možná o to složitější je to jako vyřešit. Takže možná to trošku nechat bejt a možná to víc jako akceptovat. No. Každopádně držím palce v tom, je to jako dobrá sebereflexe jako v tom, že není jako jednoduchý a jako přiznat, víš, jako ještě furt se to podle mě moc nenosí, jakože hele, traumata, terapeuti, jako nějaký jako obnovování svýho. Je zajímavý, že to, co si člověk zapíše jako dítě, že se to takhle promítá prostě po 25 letech prostě. Že naozaj, že mám nejaké proste bloky. Cítim to na sebe, vidím to na sebe. Presne proste to, čo som si ja prežila a vlastne nikdy som nehovorila verejne o tom, čo som si prežila. Lebo je to nejaké takéto moje čo si tak držím, vieš, ale na druhej strane si hovorím, že možno by som niekomu tým pomohla, aby som jej povedala, čo som si zažila. Vieš, že možno niekto si povie, a pekná holka, žije si v Prahe, robí pilates inštruktorku, tam má super život, bla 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 bla. Ale ja, keby som ti to teraz vymenovala 10 vecí, čo som zažila v detstve, tak... Proto říkám, super sebereflex, já si myslím, že nechci, aby to vypadalo jako terapeutický sezení tady, ale jako díky za to i si myslím, že pro diváka jako extrémně zajímavý, protože si myslím, že se to týká úplně každého tohleto. Kor jako žen a vztahů a daddy issues a tohohle toho, naopak u chlapů jako mama issues, takže máme všetci jako, niečo, no. Musíme z toho detstva. Áno. Dámy, moc krát vám děkuji za otevřenost. Doufám, že se vám bude dařit ve vašich cílech. Vy, když tak mail najdete v popisku videa. Tak chci provizi z manželství, který uzavřeš. Ďalšie maily, ja už nevládzem čítať tie maily. Ježiš, ale tak asistentku ti najmeme. Ja som ti ukazovala ten... Nie, ale ja sa pocikám. Počkaj, to ti musím ešte povedať. Mne došiel asi týždeň dozadu mail na mail. Muž mi spravil prezentáciu, že plusy, prečo by si mala so mňou randiť. Minusy, nemám. Pes. Máš rada psa? Áno, alebo nie. Máš úplnú prezentáciu. Google Docs, dokument. Ja som sa strašne smiala. Takže chlapi... A uspěl aspoň jako na nějaký kontakt, nebo nebylo vůbec nic? Písala som už, ďakujem pekne za mail. Super, jsi moc hodná. Friendzone. Tak v tom případě, chlapi, už nevím, co vám poradit. Dámy, ještě jednou vám děkuju, mně se chce taky extrémně čůrat. Díky, že jste přišli pošerovat, ať se vám daří v rodině, v čemkoliv vy, co teďka... V kamarádství ten litr platí, takže počkat, dneska je 29.5. Pokud budete kamarádky 29.5.2027, ale reálný, než se jen tak spojíte na den, neboj. tak posílám 50 € každý z vás. Wow, super. Potom ideme spolu na večeru za tých 100 € dokopy. Tak jo, tak se mějte krásně, napište, co vás nejvíc bavilo a napište, kdo je váš letošní tip na vítěze Survivoru. Mějte se krásně. Ahoj, děkujeme vám. Ahoj, příště. Čau, čau.